Takže dámy a pánové, já vás ještě jednou vítám a vítám především pana doktora Patera, doktora Sedláčka, ty dvojitý doktora, takže dva doktoráty, jsme tu, to máme málo kdy, je hosty vzácný a o přednášce bylo řečeno mnohé, otec ve sklepě, jsme v kryptě, jsme v přítmí krypty, takže pojďme naslouchat, co nám o tom tématu bude povídat všechno. Otče Juraj, vítej na ČVUT znovu po roce. Tak, děkujeme, zkrát. Tak prosím. Já se předem... Musím... Tam ještě kávu, čaj, budeš nebo co? Pak všechno. Pak všechno potom, dobře. Vodu, malinko. Předem možná, jak jste viděli na mši svaté, tak možná nějaké dvě, tři věty ještě v tom vašem rodném českém jazyce a pak si už dovolím jako udělat tu výpku a mluvit k vám slovensky. Nejhezčí výraz, co jsem se tady u vás naučil v Čechách, je prosím tě, to neřeš. To neřeším. Slovenský ekvivalent tohto nepoznám. Nemal by takú dynamiku. Touhle cestou chci poděkovat všem mým pedagogům z České republice, kteří mi to tak nějak tolerovali. Ale ano, vždy jsme byli jeden národ, jeden stát, klidně mluvte jako po vašem, po slovensky, ale měl jsem taky pedagogy, které řekli, že hele, to se mluvte česky, já vám slovensky nerozumím teda. Dobré. Chcem sa v prvom rade poďakovať otcovi Vladimirovi aj za pozvanie, za dôveru, teda prekročiť hranice, pretože ja mám pocit, že my k vám za to vzdelanie, za ten rozhľad a dolní stredí niektorých momentov aj k tej takej hlbšej, úprimnejšej opravde aj viere cestujeme sem k vám. Tak neviem, jestli to teda není to nošení dříví do hory, ale ja budem všetko preto, aby v niečom sme sa tak obohatili. Tento názov, autorom tohto názvu je Páter Vladimír. Sklep jako něco, kde je tma, kde je zima, kde je... Ano, je to teda na začátku 21. storočia. Je to téma aj v souvislosti s přicházejícou to gender ideologiou a tak dále. Taká ta téma vlastní identity. Téma, kde naozaj skôr, ako som to už vo svätej omši naznačil, tak skôr ako by sme hovorili o otcovstve, musíme hovoriť o tom takom zadefinovaní tej mužskej identity, že kým vlastne som ako muž, pretože ak mám byť dobrým otcom, tak musím byť najskôr správnym chlapom, po slovensky povedané. Čiže tá moja, by som povedal, aby sme si predstavili tú tému, že čomu teda špeciálne, osobitne, tak pôvodne sa venujem. Je to vlastne ovoci alebo obsah prvej knihy, ktorá je vlastne upravenou dizertáciou na tému otcovstvo, problém alebo výzva. Tomu predchádzala licenciátska práca Kríza otcovstva, dôležité faktory aj vplyv na adolescenta z pohľadu pastorálnej teológie. Neviem, treba hovoriť do mikrofónu, či nie, ne, dobrý. Týmto spôsobom, tým, že tú tému som si vybral sám a už to potom tak nejak, nie som človek, som takový normálny Juro z dediny, Jirka z vesnice, áno. Nemal som v úmysle nejakým spôsobom k nej vydávať alebo niečo podobné, ale tá téma tak zaujala, či tú vedeckú radu, či tých oponentov, školiteľov na dizertáciu, že to boli traja oponenti a tak ďalej. A 80% tých posudkov končilo, že teda toto treba knižne vydať, toto treba knižne publikovať. Takže som nejak pomaličky postupne, ako ten neveriaci Tomáš začal tomu veriť aj ja. Keďže pracujem ako, podobne ako Páter Vladimír, ako akademický kaplán, ako univerzitný kaplán, sa smejem, že som hlavný pôrodník trenčianskeho UPCčka, pretože som ho priviedol na svet, hej, v Trenčine mal svoje UPCčko. Takže dá sa povedať, že pracujeme s mladými ľuďmi a tá taká otázka ich pôvodu je taká veľmi, veľmi zaujímavá, veľmi hej, dôležitá, že lebo otca a matku má každý z nás, z toho by sme vychádzali. Ale aby som tú tému teraz presnejšie vymedzil, takže 50% z nás je, v nás je z otca a 50% je s nami. Bez ohľadu na to, či ich poznáme, či teda fyzicky nás splodil nejaký muž a žena, či nás vychovali, či sa nám venovali,
Tá situácia, tá realita je taká, že 50% manželstiev je už rozpadnutých, to znamená, že sú tam tie, alebo tie viacgeneračné rodiny, prípadne tie také zložené rodiny, že niekto teda bol najskôr v nejakom detskom domove, potom mohol byť adoptovaný a tak ďalej. Čiže tie vzťahové osoby, otec a matka, ale nad nami nejaké boli, nad nami nejaké sú stále boli a mali na nás veľký vplyv. Z tohto hľadiska ja som sa teda, odložíme ten vplyv matky, dobre? Čiže získavame z toho celku, získavame 50%. Keď s týmito 50% pracujeme ďalej, tak musíme odložiť 25%, pretože sa dostávame k tomu, že považujem sa za človeka, ktorý rozumie viacej téme otec a syn. Došiel som na také rázcestie, že teda ktorej téme sa venovať, pretože jeden múdry muž, reholník, mi povedal, že to už by museli byť 4 dizertácie. Potom aj otec, dcera, potom aj matka, syn a matka, dcera. Takže si vyber. Ak teda hovoríme, že polka v nás je z otca, polka v nás je z mami, tak tou polovica z nás, hej, to otcovské, ešte odložíme 25%, to je ten otec, dcera, a dostávame tu 1/4 tých vzťahov, to je otec a syn. Upozorňujem, že ja celý ten výskum som robil v podmienkach Slovenskej republiky. Mám preto vážnu bázeň a vážnu obavu pred tým, akým spôsobom to také rodové, čo sa tak nejak dedí, hej, akým spôsobom to je zakorenené tu u vás. Veľakrát som sa však ale inšpiroval, či to boli tie rodinné, tie kultové seriály, alebo aj to také, ja si pamätám si jeden výlet, neviem, či to bolo pred rokom, keď sme tu boli z nášho UPCčka na návšteve vašej akademickej farnosti, tak Lanovka na Petri. Teraz bolo to pre mňa ako pre Slováka niečo veľmi také silné, pretože nejaký taťka s takovým malým klukem sa tam postavili priamo za toho židiče. A teraz som mu hovoril, no počkej, tak ako vidíš, tak a mu to tak vykládal celé a teraz, no tak tam nemôžeme ísť, lebo potom by nemohla ísť celá tá lanovka by nemohla ísť. A stále som mal z tohto stretnutia pocit, ale to ako obraz, že takýchto modelov som zažil vo vašej krajine viacero, že on je akoby na jeho strane ten otec. V tej slovenskej realite si to viem predstaviť. Čo robíš? Nechytaj to, spadneš tam, hej, do tej nejakej, hej, do toho kolejište a tak ďalej, že čo som ti povedal, hej, že ruky prečo, že také trošičku, mi to príde do vaše české otcovstvo, skôr než sa teda pustíme do odborného, také viacej také priateľské, naklonené, také menej invazívne, možno to súvisí, neviem, by sme museli pátrať veľmi, veľmi ďaleko. To, čo dneska večer budeme počuť, je zároveň taká predohra, alebo taký introitus do knihy druhej, ktorá je, nazvime to teda tou pôrodnickou terminológiou, ktorá je v 9. mesiaci. Teším sa na tento predĺžený víkend, že posledné dorábky, hej, a potom ten ďalší víkend tam nemám takisto nič, že už s Božou pomocou 2,5-ročné dielo dotiahnem. Tá kniha sa bude volať Otcovské rany, 14 skutočných príbehov o tom, ako a prečo bolia. V roku 2014 a zastavenie krížovej cesty bolo 14. A ide tam troška o to, že to už sú konkrétne prípadové štúdie, je to 14 kazuistík, 14 opäť synov za hranicou adolescencie, to znamená v tom vašom vysokoškolskom veku. Oni viac menej nabrali odvahu rozprávať o teda primárne o svojom vzťahu s otcom. A nabrali odvahu, ale ja som si s tým, že teda aj cestujem, aj teda vďaka jednotke o tomto dosť prednášam, stretám sa s ľuďmi, tak dá sa povedať, že tie rozličné typy traum mi prešli cez ruky a tá dvojka teda bude pozostávať z, ja neviem, syn, ktorý našiel, ideme trošku tvrdšie, upozorňujem, ešte síce nie je 22 hodín, ale syn, ktorý našiel obesaného otca práve v tom sklepe, hej, alebo v hore niekde. V lese, povedzme, áno.
Potom syn, ktorého otec naozaj takéto prípady máme, evidujeme, poznám, ktorého otec utýral do kómy káblom od vysávača a rúčkou od motiky. Potom syn slobodnej matky, ktorého vychovávala mama a stará mama. Potom jednoducho syn, ktorého otec sa ako alkoholik upil v smrti a tak ďalej. No a vlastne keď 14 týchto, hej, ja by som to nazval, že tých 14 mladých mužov mi akoby dalo, poskytlo do tohto diela kus svojho srdca, aby týchto vlastne 14, by som povedal, takých osobných pozemkov vytvorilo určitú diaľnicu, cez ktorú potom už pak budem moci rýchlej prejít záchranka, hasiči a teda a tak dále. Vo všetkých týchto príbehoch, prípadoch som skúmal, že čo majú spoločné, aký tam je obraz Boha a tak ďalej. Opakujem, sme stále v tom slovenskom prostredí a cítim veľkú neistotu nejak konfrontovať sa s týmito reáliami v krajine vašej. Takže, toto je anotácia Pátra Vladimíra. Ja som ho ako podtitul nazval, že otec a syn, najkrajší biblický, ale najproblémovejší rodinný vzťah. To teologické je naozaj také vzácne, pretože áno, otec dáva svojho jednorodeného, jediného syna, ktorého má rád, ktorého miluje, a on ide na smrť. A nie je to len tá trauma Veľkého piatku, ale je to zároveň aj akési ticho Bielej soboty, kedy otec žiali, že stratil svojho syna. Ak hovoríme o kríze otcovstva, musíme hovoriť aj o kríze mužskosti, mužnosti alebo maskulinity. Dostaneme sa k tomu, že s čím všetkým to súvisí. No a sa mi páčilo to Vladimírove slovo, že fatálne selhávanie, že skutočne niektoré tie veci sú, poviem to po slovensky, že celé zlé. Ale to na poli kresťanstva ešte nie je prehratý boj. Tam sa dostávame v tom psychologickom zmysle k určitému posttraumatickému rastu, o tom bude reč, a v tej biblickej, v tej teologickej oblasti to takisto bude niečo veľmi zaujímavé. To je takisto také pole neorané, také nepreskúmané, že naozaj podľa vzoru Ježíša Krista na kríži, rana, jeho rany, ktoré sa stávajú svätými, rany Krista na kríži, tak takisto aj tie rany, ktoré si tí synovia nesú z toho svojho detstva, takisto môžu priniesť ovocie. Ukážeme si, akým spôsobom. Tak. Toto ešte stále teda čeština, ale potom som vás prosím o toleranciu, potom už budú len nadpisy české. Aký je teda dnešný otec? Musíme si uvedomiť ten kontext tej kultúry, že táto doba nie je niečím, čo bolo stále. Hej? Ono to má určitý dejný kontext, dejný vývoj. To znamená, že kedysi ten taký klasický model bol tu Karol IV, bol zároveň rímsky cisár a bolo to čosi také, hej, ale také by som povedal vznešené, alebo to francúzske, hej, že kráľovstva a tak ďalej, ale v podstate my ako krajina sme boli súčasťou, hej, akéhosi Uhorska, hej, ešte predtým, hej, keď by sme išli, tak skrátka prídeme k tomu, že určitou takou výsadou muža bola pôda, bolo územie, bolo určité teritorium, kde ten muž hospodáril, kde ten muž sa tak mohol vymedziť. A jeden autor hovorí, že otec so synom spolu orali. A na konci tej brázdy mu ten otec hovorí, dobre to robíš, hej, a tento chlapec si začína veriť. Je to niečo veľmi, veľmi také, on si začína sám seba uvedomovať. Príde tá veľká francúzska buržoázna revolúcia a muž odchádza pracovať do továrny.
muž jednoducho opúšťa, je nutený opustiť túto svoju, hej, toto svoje teritorium, vznikajú priemyselné štvrte, mesta, fabriky a tak ďalej. Veľmi takým pekným prirovnaním, nie som si istý, či je to Luigi Zoya, autor, alebo Frank Pittman, neviem, že kedysi otec v hore v noci zastrelil jelenia. A teraz z toho jelenia nesú aj s kamarátmi, hej, ho takýmto spôsobom nejak tak, hej, do toho, do tej verandy, do tej predsiene toho nejakého gazdovského domu. A teraz maličké detičky v pyžamkách pozerajú, hej, pretože to je teda vážna atrakcia, že čo sa to teda deje. A teraz hej, ten jeleň, hej, zastrelený, ešte nejaká vetvička v papuli a teraz prípadne ešte necháva to stopy, hej, pretože bol práve zastrelený, hej, a tak ďalej, že veľmi silná taký zážitok. A teraz rodina mesiac mala čo jesť, hej, teraz boli z toho krásne parohy, predali sa tie kože a tak ďalej. A ten najmenší z tých synčekov, čo vidí túto nádhernú nočnú stoj, tak hovorí, že ja keď budem veľký, ja ešte väčšieho zastrelím jelenia. A začína ten otec je vážnym stelesnením autority a sily. Oproti tomu dnes, hej, opakujem, stále som v tom našom slovenskom prostredí, kde je veľký problém napríklad s nezamestnanosťou, osobitne na severovýchode Slovenska, a veľa týchto ľudí pracuje skutočne od Prahy až po Holandsko, hej, na 6 týždňov, na 3 mesiace, na pol roka odchádzajú. Dnes takíto muži, áno, to už nie je jeleň, to už nie je nič také viditeľné, ale už vlastne, áno, tá konverzia tých valút, že sa akési peniaze vkladá na účet, ktoré v zahraničí zarobí, a tie peniaze prostredníctvom nejakej abstraktnej kreditnej karty, ňou sa uhrádzajú komodity, ako je plyn, voda, svetlo, nájem, áno, teplo a tak ďalej. To znamená, že nie je vidno tú jeho silu a autoritu, takú tú účasť na niečom takomto. Takže toto je asi také kľúčové. To je taký súčasný rozdiel. No a do toho nám v 20. storočí prišli dve svetové vojny. Toto je pre mňa fenomén, pretože keď aj skúmam, či už tie jednotky tých respondentov, to boli zase adolescenti medzi 16 až 19, alebo teda títo v tejto dvojke knihe, keď sa začneme rozhovor nie len o otcovi, ale o jeho otcovi a ešte jeho otcovi, to znamená o prarodičoch a praprarodičoch, tak skutočne tie traumy, ktoré sa tak nejak dedia, alebo to tie také rodové zaťaženia, nie jedenkrát sme skončili pri druhej svetovej vojne. To znamená, že tá žena zostala sama, zostala na veľké gazdovstvo, tá prognóza neistoty, áno, a už keď to preženieme, tak teda vo Viedni na stanici sa vracia rýchlik, hej, z toho, áno, kde si z toho válečného, z toho frontu, a teraz ona do poslednej chvíle na nástupišti pozerá a hľadá, nemáme mobily, nemáme internet a tak ďalej, som vdova, hej, a pozerá, budem ho ešte poznať, budem ho ešte vidieť, toho svojho hej, manžela, žije a tak ďalej. A koľko potom bolo, že aha, tak čakala 2-3 roky, nevrátil sa, alebo prišla falošná klebeta, on sa potom vrátil, mal štrujka, vydatá a podobne. Hej. Veľa takýchto. Dve svetové vojny zanechali vážnu spúšť, hej, v tomto celom. Vidíme to teraz v priamom prenose, hej, Rusko-Ukrajina, že keď teda mladí ľudia, alebo aj otcovia tam teda už len teda pri tých potičkách násilne zomierajú, že to sú skutočne vážne. No a do toho vážna vec, hej, vážny kontext dejinný. No a do toho prichádza komunizmus. Hej. Pavel Raus v knihe Role otce hovorí, že ten otec možno ani nevedel, hej, že jednoducho chcel tej rodine dobre, a až vlastne keď prišla tá revolúcia, tak až potom si vlastne uvedomil, že aha, mal problém pozrieť sa sám sebe pravde do očí. Takýto otec, ktorý jednoducho sa
naplno angažoval v komunistické straně, alebo v štátnej bezpečnosti, alebo niečom podobnom. Ale jednoducho, áno, jediná možnosť bolo žiť pre svoje deti, rozvíjať sa pre svoje deti. A teraz on to možno bona fide v takom tom dobrom naozaj ako sa snažil a nevždy to tak nejak aj so spätnou platnosťou si uvedomil, že možno vážne pochybil. Tak tam takisto. Ja nehovoriac o tom, že to, čo sem prenikalo zo Sovietskeho zväzu, že dobrá kolchoznička, čo sa ženy týka, že dobrá kolchoznička sa nerodí, žena sa kolchozničkou stáva a tak ďalej, také úplne brutálne ideológie, ktoré teda celú tú rolu muža, rolu ženy posunú niekam ďaleko od toho Božieho stvoriteľského plánu. A do toho prichádza moderná technotronická doba, mediálna doba, kde už teda neobrávame pôdu, ale kde atributy muža sú počítač, telefón, auto, kde krútime volantom, kde je skôr tá doba teda kultúrna, vyspelá a kde jednoducho malý syn teda hovorí, no ale otci, toto čo vravíš, to je teda tvoj názor, to nie je tak, hej, že tá taká devalvácia, hej, kedysi, keď otec autorita niečo povedal, tak to malo svoju príslušnú autoritu a váhu, ale teraz ako co, takže tá pozícia je sťažená, to nazvíme, situácia je vážna, nikoli však zúfalá, k tomu sa ale dostaneme. Ak máme hovoriť o tom dnešnom, tak pustíme si nejaký ten bežný seriál, kde normálne manželstvo vlastne nevidíme v tých kultových seriáloch, hej, že vidíme tam teda všetko iné, len nie normálne manželstvo, harmonické. No, naozaj, myslím, že v tom máme asi spoločné tie naše dve krajiny, že tie také formáty, hej, ordinácie rúžové zahrade a poisťovňa štíti a to, že tak nejak, že opravdu, že ľudia tým žijú, hej, si to tak nejak sledujú, ale určite tam nejaké rozumné, hej, také tie modely, či už harmonického manželstva alebo maskulinity, nie, chýbajú tam, áno. No, tá technotronická doba spočíva v tom, že tento prúd tak nejak ide z Nemecka, jeden autor, neviem, či práve ten Pittman, to nazýva, že syndrom červeného Ferrari. Červené Ferrari bolo v svojho času, v tých 90. možno rokoch, v Nemecku uvedomelou potrebou moderného muža. Kto ho nemá, je vlastne pozadu. To je obraz, samozrejme, áno. Inými slovami, nádherný song, ktorý spieva ten váš Dalibor Janda. 10 prstů pro život, kousek místa na spaní. Jedny džíny každý rok a co víc, co bych si mohl více přát. Toto je evanjelium aj pre mňa. Iné potrebujeme k životu a iné nám tak nejak doba diktuje, že toto by si mal mať, pretože to má sused. Hej. A ten muž sa teda zodiera a neviem čo všetko, aby to červené Ferrari si mohol dovoliť, pretože je to určitý úzus tej spoločnosti. Áno, a ja si dovolím teda oponovať sám sebe práve teda slovami jedného respondenta, že radšej Felicia s otcom ako Audi bez otca. A že skutočne dnes tá doba je taká, že my už to môžeme merať. Tak keď ja ešte zostanem dnes popoludní v práci, tak skutočne môžem, alebo že neuvidím, ja neviem, nejaký absolventský koncert nejakého môjho 6-ročného syna, tak toto to môžem merať, že povedzme stihnem ešte 2-3 zákazníkov, že ja to môžem, doslova to už je vyčísliteľné dnes. Sú profesie, kde je to vyčísliteľné, že povedzme, buď absolventský koncert, alebo prídu alebo zarobím teda 200 eur, hej, alebo 6 tisíc vašich. To. Takže myslím, že to bol Francúz Jean Le Camus a on hovorí, že ale nikdy neuvidíš to, že tvoj syn urobil prvý krok. Hej, alebo tvoja dcerka povedala prvé slovo. Hej, že keď inými slovami, alebo určitá lojalita firme, áno, teraz
do nekonečna ten plat nemôžu nám tej firmy aj zvyšovať, takže potom nastupuje také, že aha, tak budeš odmenený určitým teda certifikátom, ale ten certifikát, pretože tú firmu aj tak stejne o 2-3 roky kúpi niekto iný a celé sa to nejak zanikne. No a ten certifikát opravdu má tú hodnotu tej laserovej tlače a toho teda papiera s vodotlačou. Áno, že nejakú väčšiu hodnotu o pár rokov mať nebude. Čiže toto je také čosi, že tá základná definícia je, že präsente Vater ist ein präsent. To znamená, áno, ten prítomný otec je darom, to znamená, nie je v tom sklepe ten otec, ani ten syn, ktorý tam pred ním uteká. Nedaj Bože, že ho tam týrajúci otec toho syna do toho sklepa zavře, uväzní ho tam. Pozor, otec môže byť prítomný fyzicky, napríklad v obejváku na tom gauči, ale keďže je prikrytý novinami, alebo spí, alebo nejaví záujem o tú rodinu, tak môže byť neprítomný morálne. Hej, takže aj toto. Muž televízia reklame, tu by som možno z jedného poľského výskumu, oni skúmali správanie, teda vôbec akým spôsobom sú zostavené reklamy a zistili, že muži po 30-ke, 35-ke, môj vek, sa v reklamách správajú ako tínedžeri. A akoby podvedome do nás sa tým pádom dostáva obraz, že to už v podstate je to vek, kedy už je čas založiť si rodinu a vychovávať deti ďalej a podobne, odovzdávať teda tým ďalším generáciám niečo, tak vlastne sa tak akoby podvedome dostáva obraz, že aha, veď čak hraj sa, veď enjoy your day, áno, a teraz uži si to a život je len jeden a telo má ísť do hrobu zhumplováno, že? A teraz stále nie záväzky a stále nie dávať a tak ďalej. A ten Ježiš Kristus, ktorý hovorí, prišiel som, aby mali život, aby ho mali v hojnosti a naozaj, že Pavol Hudák, kvalitný autor, ktorý sa venuje mladým na Slovensku, asi milión mladých ľudí už mu prešlo cez ruky ako lektor, špecialista na citový život mladých ľudí, tak jeho definíciou je, že muž po 30-ke by mal pre niečo alebo pre niekoho žiť. Hej. Ak nemá rodinu, tak nejakým spôsobom sa angažovať, do niečoho sa vkladať. Ale že nedá sa jednoducho žiť sám pre seba. Toto tí tínežery v tých reklamách tak nejak práve tak podvedome nás tak tomu tak pozývajú. Ak sú otcovia v reklame, tak sú to tí múdri zubári, alebo ten odborník, čo prišiel opraviť tú práčku a na ten prací prostriedok a tak ďalej. Hej. Alexander Mitscherlich, ten pojem, čo vidíte dolu, Vaterlosigkeit, spoločnosť bez otcov, neprítomnosť otcovská, tento pojem sa dostal do psychológie, do pastorálnej teológie v roku 1983. Áno, to znamená, že už sú rodiny teda nekompletné alebo a tak ďalej, hej, že kde jednoducho to otcovské, to maskulínne chýba, alebo je dočasne alebo trvale celkom neprítomný, sú neprítomné. Ja som teda skúmal, čo sú teda tie faktory a tie symptómy tej krízy otcovstva. Treba povedať, že po otcovstve evidujeme, existuje určitý hlad. Hej, to znamená, že niečo, čo potrebuje človek, to je súvisí to s tým uznaním, že nejaká vyššia autorita mužská mňa ako syna nejakým spôsobom pozdvihne, uzná, ocení. Americký autor jeden hovorí, že maskulinita sa nedá nejakým spôsobom, že mám, teďka mi je 25, áno, a už jednoducho som muž. Nie, maskulinita sa odovzdáva, sa prechádza z muža na muža, z staršieho, zo skúsenejšieho na mladšieho. A inými slovami, muž potrebuje k životu tri veci. To je modlitba, práca a vzor. Modlitbu práve preto, aby si uvedomil, že je nad ním niekto silnejší. Niečo také, áno, niekto, kto to má celé v rukách, okrem mňa. Práca, súvisí to aj s tou knihou Genesis a s tým pozvaním. A
ale aj to, že podmaňte zem, naplňte ju, akoby také aj seba posvedcovanie, určitá činnosť, určitá akcia, aktivita. No a potom práve tento vzor, kde ja si uvedomujem, aha, toto, takto nejako to chcem robiť aj ja. Hej. Či už v tých postojových hodnotách, hej. Či už v tom, ako pristupujem k životu, akým spôsobom, ja neviem, Páter Vlado, keď sme ho navštívili na Strahove, tak úplne ekvivalent to, čo máme my v Trenčíne. Aha, tak obrovský intrák, ale na tú mši, ako přijede teda určité, asi nie percento, spíš promile lidí, co tam bydlí na tom Strahove a stal sa pre mňa istým vzorom, pretože starší, skúsenejší reholník je taký ako v mnohých oblastiach homo spiritualis. Ano a teraz ja tak nejak uvažujem nad tým, hej, on niečo říká, ja vôbec to ako neposlouchám, ale takhle bych to niekdy chtěl. Teda, ale opravdu, že teda nezlomiť sa a vidieť to dobre a tak ďalej. Áno, že určitý vzor v tom, hej, že je istým spôsobom v určitých fórach muž, ktorý je v určitých fórach ďalej ako ja. A toto funguje aj v ostatných oblastiach života. A keď to nedáva otec, tak existuje tam tzv. Inštitút náhradnej mužskej roli, kde ja jednoducho tie postoje hodnoty by som mal nejakým spôsobom prebrať, inšpirovať sa nimi a tak ďalej. Čiže toto. Modlitbu, prácu a vzor. Na adresu toho fyzického a citového týrania, tu mám ukážku z mojej prvej knihy. Nemecká psychologička Millerová napísala štúdiu o mužovi, s ktorým sa v detstve hrubo zachádzalo. Otec ho zbil za každý, aj ten najmenší priestupok, či už skutočný, alebo len domnelý. Nikdy na syna nezavolal jeho menom. Keď chcel, aby k nemu chlapec prišiel, zapískal na neho ako na psa. V chlapcovi kypela nenávisť, ale nebol schopný dať svojmu hnevu na otca voľný priebeh. Potlačoval ho v sebe a priživoval tým svoju nenávisť. Neskôr sa dozvedel, že jeho starý otec, o ktorom skoro nič nevedel, bol Žid. Jeho zdeformovaná myseľ ho doviedla k presvedčeniu, že práve židovská krv bola dôvodom správania jeho otca. Ten chlapec sa volal Adolf Hitler. Ak sme hovorili, že niektoré tie kazuistiky, s ktorými som pracoval, majú pôvod v tej druhej svetovej vojne, tak jedným z vážnych spúšťačov je práve táto osoba. A už sme pri jadre veci, že teda čo bolo tým, čo bolo možno aj v jeho osobe, tým takým spúšťačom. Ako to pekne súvisí, ako to pekne do seba zapadá. Opakujem, samozrejme, každý z nás automaticky, hej, už teraz naskakuje tá otázka, že do akej miery, hej, som teraz ja poškodený, ovplyvnený, determinovaný mojim rodinným prostredím, hej, tam je veľká škála faktorov. Ak to tak veľmi skrátene mám povedať, tretina je to, čo si nesiem od otca, tretina je to, k čomu ma pozýva Boh, ten taký stvoriteľský zámer, a tretina je naozaj to, tá moja práca na sebe. To, akým spôsobom ja jednoducho som schopný, hej, to, čo tak nejak z toho života urobím. Tak ako sme boli svedkami toho svetorečenia Jana Pavla II., tam bol taký veľmi, veľmi sympatický moment, ten 13. kvieten 1981, ten atentát. Máme si svätého Petra, on presne o rok, tá guľka, ktorú mu vybrali z tela, tak presne o rok s touto guľkou putoval do Fatimy, aby ju osadil do tej korunky Fatimskej Panny Márie a takýmto spôsobom korunoval. Rana, ktorá sa stala svetou. Takýmto spôsobom sa treba pozrieť aj na tie svoje traumy rodinné, hej, pretože určite to nie je izolovaný negatívny vplyv iba otca. Tam môže byť teda negatívny vplyv samozrejme aj mami, alebo to, že ona tie svoje deti neprijala, alebo jednoducho kopec takých ťažkých faktorov, že teda zostala tehotná s niekým, koho potom začala nenávidieť a podobne, a teraz to projektovala do tých svojich synov, hej, pretože ten materský deficit, ten má ešte ďaleko siahlejšie, ešte ťažšie následky. Ale opakujem, sme na poli aj toho Božieho, aj, že na zemi sa nestane nič bez toho, aby Boh o tom nevedel. No.
Tu by som sa na chvíľočku zastavil a skúsim vám pustiť jednu ukážku, aj keď s tou hudbou to bude trošku slabšie, ale dôležitý je ten text. Takže toľko môj americký kolega. Vyšlo to v novembri alebo decembri, tak mi to tak dobre padlo, že podobným spôsobom rozmýšľame. Že naozaj takisto ja v tých 14 príbehoch hľadám, že čo majú spoločné. K tomu sa teda naozaj dostávam, že taká tá naozaj otcovská priazeň, ten prirodzený záujem, tým by som povedal takým vážnym, presvedčivým, korektným spôsobom človeku naznačuje, nepriamo ukazuje, ako o ňom zmýšľa Boh. A skutočne to, čo hovorí, že práve tá možno ničota, alebo hej, všetky tieto osobnosti, hej, alebo nazvíme ich vedeckí ateisti, tak je zaujímavé pozrieť sa na nich z tohto pohľadu. Iný autor hovorí, že otcovstvo je jedno z najsilnejších ekonomických síl tejto planéty. Že je to niečo veľmi, veľmi silné. Už len pri tejto téme by sme mohli naozaj zostať veľmi dlho, pretože keď človek začne skúmať, hej, vôbec, akým spôsobom je tam zmysel, ten cit pre to duchovno, pre to spirituálno, u človeka, ktorý naozaj bol tyranný, alebo ktorého vychovávala naozaj zákerná, dominantná matka a tak ďalej, tak sú to naozaj fenomenálne veci, ktoré cítim sa naozaj veľmi malý pri objavovaní a popisovaní týchto javov. Možno takou cestou pre akým spôsobom teda, hej, možno otázka, akým spôsobom, hej, viesť človeka, ktorý teda nikdy nebol milovaný, ktorý nikdy
Nikdo si nespomenul na neho, na jeho narodeniny, meniny, Vianoce. Jednoducho musel unikať pred opitým otcom a pred mamou, ktorá z toho, poviem to po vašom, hystericky šílela. Áno, alebo skutočne veľmi, veľmi ťažko tam potom vybudovať takýto spirituálny rozmer. Dostali sme sa v jednej diskusii s jednou psychiatričkou k tomu, že možná v tejto situácii, keď otec je zrúda, tak Búh bude taký zrúda, tak ísť na to z boku, ísť na to povedzme cez Krista. Hej. Tá blízkosť Ježiša Krista ako osoby. Hej. Tej jeho ničoty na kríži, kedy sa niečo rodí. Alebo tej jeho, áno, tej vydanosti, tej odovzdanosti. Alebo možno blízkosť Matky Božej a tak ďalej. Hej. Ale tento vplyv, sú aj falešné predstavy o Bohu, dobrá kniha, hej. A tak ďalej, že tento vplyv súvisí. Bolo by možno zaujímavé porovnať tú Slovensku a Českú republiku alebo iné tie západoeurópske krajiny v týchto veciach, kde naozaj niektoré tie veci, že alebo možno krajiny, kde človek má 18, kde je teda iniciovaný tým, že opúšťa ten rodný dom, to také rodičovské hniezdo a tak ďalej. Z týchto ďalších, ktoré tam ešte vidíme, ten hlad po otcovstve, alebo hlad po určitej maskulinite, sú určití typy ľudí, mladých mužov, ktorí, ja neviem, ide to do takého vrcholového športu, do zápolenia, že jemu nikto nikdy neodkomunikoval tú jeho vlastnú hodnotu. Ej, neurobil to, povedzme, otec, lebo tam vôbec nebol prítomný. Tak poznám prípady, ktoré jednoducho, že strašne, strašne aktívne robí nejaké zápasníctvo, alebo nejaký box, alebo niečo, kde akoby tak potrebuje zvýrazniť, alebo to také, ten kult tela, hej, že to také, tá telesná kultúra, to posilovanie a teraz tie svalové objemy a tak ďalej, alebo teda eventuálne táto skupina nám ide aj do tých odzbrojených zložiek, armáda, polícia, a tak ďalej, aby sa teda v tých uniformách s tými zbraňami cítili taký ešte výbavnejší, taký ešte viacej s takou pridanou hodnotou a tak ďalej. Samozrejme, oni sú, hej, v pohode, hej, tie psychotesty všetci urobia, ale tie také, nazvime to, hlbšie podvedomé motívy môžu súvisieť aj s týmto. Áno? Čiže je to istým spôsobom vážna okolnosť, kde hej, ktorá, hej, že a by som to prirovnal k slepému človeku, ktorý nevidiaci, slabozraký alebo úplne nevidiaci človek má vynikajúco vyvinutý hmat. Hej. Ja tu v Prahe si to užívam, koľko ľudí tým metrom ide s tou bílou húli a tak ďalej. Ako sú to sebavedomí ľudia, akým spôsobom sa nezlomia, hej, cez ten ich handicap a tak ďalej. By som povedal, že sú ďalej tí slabozraky tu u vás ako u nás, ale u nás zase je ešte taký sympatickejší, zase väčší ten súcit v tom utrpení, hej, taká tá ešte vzájomná pomoc. Nie je to tam také až materiálne, alebo až také nevraživé v niektorých oblastiach. Ale povedzme, slabozraký človek má vynikajúco vyvinutý hmat. Nadpriemerne, viac ako iný človek. Hej. Čiže ak my konštatujeme určitý deficit, určité faktory krízy otcovstva, tak potom ale môžeme konštatovať, že práve povedzme v týchto športovcoch, alebo že on sa jednoducho v tej svojej cieľavedomosti, v tom svojom pravidelnom tréningu, v tej životospráve, v tom režime, v tom takom stále hľade po tej maskulinite, on sa ešte s tými svojim prístupom, hej, sa ešte dostane ďalej, ako keby tá jeho cesta, to jeho dospievanie bolo normálne. Hej, že keď mne čosi v tom útlom detstve chýbalo, tak ono to ešte, ono, hej, v zmysle toho posttraumatického rastu môže priniesť niečo veľké. Hej, niečo ešte, môže ma to vyniesť ešte ďalej, než som bol predtým, ako tá trauma prišla. Než by som bol, hej, keby tá trauma vôbec neprišla. Ak sa na to pozrieme z hľadiska výchovy, tak možno tých prvých 4-5 rokov života dieťatka je tam práve to, že aha, tak všetky tie veci, ktoré nám dáva, ktoré sme zažili, všetky tie dobré veci, nám dáva dobrý Boh.
Boh, ktorý je dobrý. Fixovať tú detskú dušičku, ten detský softverík, hej, na to, že Boh je dobrý. Základný poznatok prvých 5 rokov jeho života. Že Boh je dobrý. Ja to tak veľmi pekne vysvetľujem. Moja sestra má 4 synčekov. Hej, a oni sú teda maličkí. Jednému rodné číslo začína, že 0903. To je u nás, je to predvoľba mobilného operátora, tak je ako je to u vás 608, áno, takže ten taký, hej. Čiže má teraz, bude mať 5 rokov, no a ako samozrejme mladí chlapčekovia, tak je tam problém, hej, že tak všetko budú robiť, len teda večer ten Oče náš sa pomodlí, je ťažké. No a ja teda, keď mám čas, že teda, ja neviem, po týždni, po dvoch, po troch, teda navštívim rodičov a väčšinou sa to snažím kombinovať aj v čase, keď teda príde na návštevu táto moja sestra s tou svojou rodinkou, tak si teda dohodneme tzv. Vankúšové vojny, polštář, áno, že teraz teda oni už ráno už prídu a už ma prídu, hej, teda zobudiť, zbuntošiť do tej postele a potom teda hráme tú vankúšovú vojnu a teraz tá, ako je v tom mladom softvériku kodovaná tá teritorialita, že on teraz ešte zoberie aj ten môj paplón a teraz ešte on chce ešte to, čo, hej, a ešte je malý 4,5 ročný, ešte sa zaprie do steny a využije 4 páky, aby ten paplón spodo mňa vyťahol a tak ďalej. No a chcem tým povedať, že keby tá ich mama povedala, že teda izolovane, tak začneme deň modlitbou, tak jednoducho budú sa tam stále do seba drapkať a budú sa tak nejak stále tomu brániť a nejako vyhýbať. No ale po 20 minútach tej vankúšovej vojny, kedy oni sú mokrí ako myši, kedy ja mám fakt akože dosť, hej, pretože vidím, koľko tej energie v nich je. A potom poviem, že teraz ten obraz, na tom, hej, mám v izbe taký obraz, ako je zmrtvých stalý Kristus, ako ide po vode a teraz ten zázračný rybolov. Hej, a teraz ešte budú rozprávať, a tento je taký, hej, lebo sú tam veľa tie tváre tých apoštolov, jeden s takým nezáujmom, ďalší s takým, to je pán, to úplne, hej, ten nádherný. No a potom je taký očenáš po 20 minútach tej vankúšovej vojny, hej, že ja nemusím nič hovoriť a vtedy naozaj, že tak ako tá moja sila, hej, bola ich silou a opačne, tak vtedy jednoducho naozaj funguje to že tá maskulinita sa odozdáva a že to je ten, kto je tým stelesnením určitej autority a určitej sily, tak je pre nich aj áno, také, že toto skutočne už vo formáte 4,5 roka fungovalo, že otec bude synom hovoriť o Božej vernosti. Toto. Že to sú vzácne veci. Iný príklad, keď teda dedo robil takéto záhradné upratovanie, hej, na záhrade a teraz pálil to také jarné upratovanie, pálil tie také halúze a staré veci a tak, hej, také toto listie a všetky tie, no v rámci teda poriadku v záhrade, no tak oni maličkí, nie, tak teraz ten oheň, tá vatra bola ešte väčšia ako oni sami, ešte raz tak väčšia a teraz oni tam ešte mohli niečo prihodiť a tak ďalej. Tak to sú také, hej, že vtedy tá dedová sila bola ich silou. A v ten istý deň večer, keď boli menší, tak bolo to tak, že a za koho sa ideme pomodliť, hej? A za mamu, a za otca, a za babetko, hej, ktoré ďalšie čakala, hej? A za Jurka, akože za mňa a tak, hej? No, alebo za zvieratka, taká tá krásna detská dušička. V ten večer, kedy pálili s tým dedom na záhrade a hádzali do toho ohňa, teraz je úplne tá taká, áno, že niečo vážne, silové, akčné. V ten večer, hej, ten jeden z nich, a za koho sa idem pomôliť? A za deda, a za koho ešte, a za deda, a za koho ešte, a za deda, pokazená platňa. Pokazená platňa. Vážna vzťahová osoba sa v ten deň stal tento dedo, pretože, áno, to je ten driemajúci hrdina, hej, a tým pádom, a samozrejme, že potom tie prosby vysia, a potom to bol vážny, korektný očenáš. Čiže nech toto sú také skutočne len také metafory
také prirovnania, hej, že akým spôsobom, hej, tieto veci tak nejak sú Boh do nás vložil. Ďalší autor hovorí, že taká tá dôležitá, kedy také dieťa okrem matky si začína uvedomovať aj tú osobu otca, je medzi 3. až 5. rokom a medzi možno 13. až 16. rokom života. A platí, keď to medzi tým 3. a 5. rokom je aj ideálne dobré obdobie, ale keď už jednoducho v tej jeho reálnej adolescencii, osobitne toho syna, keď ten človek, otec, keď začne zlyhávať, akoby spätne si zneplatní aj to obdobie toho útleho detstva. Že to kľúčové obdobie je práve ten vstup do tej adolescencie medzi tým 13., 15., 16. rokom. Že toto je také niečo, takéto premostené. Potom tie také čarovné slovíčka, aký si mal deň, darí sa ti. Že opakujem, stále sa cítim erudovaný v tom našom slovenskom prostredí. Som si dosť neistý, že myslím si, že tie veci sú také v mnohých veciach také usporiadanejšie u vás, harmonickejšie, alebo neviem, no alebo možno tú otcovsko-synovskú trámu až človek nevníma tak bolestivo, pretože sa ho jednoducho ujme nejaký, ja neviem, kvalitný učiteľ. Možno to potom rozdebatovať, bude to veľmi obohacujúce aj pre mňa, tak ďalej. Páter Vlado, ty mne prosím te zastav. Neviem, aký je časový manažment, ako ste zvyknutí a aké máte plány na predĺžený víkend. Ten rozvod, to je takisto, tam teda môžeme citovať literatúru, je osobitne je to zraňujúce, pretože by som tak nazval, formuje sa v nás to sebavedomie. Poviem príklad, otco kričí v kuchyni na mamu. Malé dieťa, ktoré je toho svedkom, nemá dôvod, aby si verilo. Je malé. A začne to projektovať takýmto spôsobom. No, otco je zlý na mamu, ja asi málo poslúcham. Ja asi nerobím niečo dobré. Ja sa musím zlepšiť. Projektuje to na seba, že preto otco kričí na mamu, lebo to asi niečo ja som urobil zle. A teraz spätne, so spätnou platnosťou, začne teda všetky tieto konanie sa bude snažiť lepšie, hej, aj ten taký postoj, prístup a tak ďalej k tým rodičom. A o 2 týždne sa tá situácia v tej kuchyni ešte zhorší. A dokonca ten otco tú mamu už udrie. Zautačne, najmä povedzme, fyzicky, alebo začne nadávať ešte okrem toho kričania. A teraz to dieťa, ale ja ešte stále slabo poslúcham a ešte stále robím niečo zle. A takýmto spôsobom nám vyrastá, hej, taký frustrovaný, taký neurotik maličký. Čiže sú to také kaskády, ktoré, hej, no a potom samozrejme, ja neviem, no tie zranenia môžu byť prenášané, no. Pamätám si ten výskum, hej, tí adolescenti, ktorí mi v prvej knihe, 240 adolescentov od Bardejova po Bratislavu mi písalo sloh o svojom vzťahu s otcom. Tie výsledky výskumu vám niektoré ukážem, sprístupním. Bol to vážny objav, pamätám si o 3. noci, kedy vlastne, že prečo teda je tá situácia taká, aká je, no tak to je tá otázka, tá posledná odrážka, tie prenášané zranenia. Že ten môj otec sa preto tak správal, že už jeho otec mu odovzdal to, čo mu odovzdal, a nič viac. Že vlastne on nikdy, ak niekto nebol nikdy uznaný, alebo objatý, alebo tak nejak docenený, no tak potom jasné, že keď nevie, ako vyjadriť ten svoj cit, pretože v tom jeho detstve sa nič takéto nikdy nestalo, tak samozrejme, že je tam problém s vyjadrením citu aj v tom ďalšom pokolení. Hej, že toto je niečo, s čím teda treba rátať, čím tak nejak, hej, že toto sa tak nejak, ale opakujem, nie je to prehratý boj, je to len určitá tretina, hej, že človek teda môže cestovať, môže sa formovať, môže, hej, sviatosti, veľa vecí dokážu uzdraviť. A v neposlednom rade práve tento posttraumatický rast, to znamená, že to, čo som ja zažil v tej mojej rodine, tak toto sa v mojej dospelej rodine, ktorú si už ja založím, stať nesmie. A ty mi, Bože, pomáhaj. Áno, presne ako tá strela z tej, ktorou Ali Akča postrelil Jana Pavla II. Hej, že istým spôsobom sa stala svetou a teraz, hej, korunuje tú fatimskú sochu. Hej, že
to, čo som, ja presne viem, aký to bol ťažké dni a noci, tie možno to, čo som aj hovoril v tom príhovore, áno, že tak so spätnou platnosťou si uvedomiť, že keď aj povedzme ten otec bol taký, aký bol, alebo že sa tí naši hádali, že ten Kristus tam niekde bol v tej izbe so mnou. Že toto je, čiže táto vec. Vedieť, že tie zranenia väčšinou teda sa prenášajú, ale vedieť, že ja môžem byť aj ten, ktorý už povie dosť. Ktorý jednoducho, že tomuto musí byť koniec a ja sa teraz, ja to dokážem sebe pomenovať, čo si nesiem, to trpké, to možno aj zlyhanie, hej, toho môjho otca, alebo mami, alebo starého otca, starej mami a tak ďalej. A teraz, že z toho vzíde niečo nové. Že jednoducho urobím tomu koniec, urobím hrubú čiaru a jednoducho, hoci to bude s vypätím veľké energie, síl, ale možno s tou posilou, hej, sviatostnou osobnosťou, dobrého priateľa, inštitút nášho mužskej roli a tak ďalej, že cez toto všetko, áno, že to prinesie vážne ovocie, veľké ovocie, že naozaj urobím koniec, dá sa to. Toto je jednoducho vec, ktorá je možná, je reálna, hej, že ukončiť tieto veci. Možno k tomu alkoholizmu. Venuje sa tomu jeden spolubrat na Slovensku, páter Milan Bubák. Peknú štúdiu vydal, že dospelé deti alkoholikov. To by som upozornil ako na jednu z tých vecí. Nemôžeme teda sa venovať všetkému. Základný vzorec tejto štúdie, dospelé deti alkoholikov, spočíva v tom, že dieťa alkoholika, on tam definuje, že je jeden zo štyroch povahových typov, môže vzniknúť, alebo piatich. Mne sa to stalo na jednom detskom tábore, kde teda boli aj také sociálne slabšie, aj problémové deti. A o nejak 9. večer, taký predposledný večer toho tábora, teraz tie deti mali takú promenádu v maskách, karneval a karneval masky, slovo sedí, áno, dobre. Mali si teda doniesť do toho tábora plachtu, ktorú potom farbami na textil si tak nejak ako, hej, z toho si vyrobili masku. A jedno dievčatko na mňa kričí, tretiačka základnej školy, na mňa kričí, že otec Juraj, ja som, tá maska sa predstavila, ja som do krvi zbitý bezdomovec. No, nádych, výdych, dobre. Promenáda v maskách, horúci čaj, nie, tie decká, nie, šantia, bláznia sa, tancujú a tak ďalej, tak aby teda nepoprechladali, tak teda teplý čaj v kelimkoch, áno, rúžová tekutina v bielých kelimkoch. Otec Juraj, ja už som opitý bezdomovec. No a paralelne s týmto dievčatkom, bolo okolo 9. večer, tak dve deti, na takej válende, tam v tom, to bola veľká taká nejaká spoločenská miestnosť, si tam v nejakom rekreačnom zariadení. A oni teraz také úplne bez pohybu, pokrčené nohy a ohryzajúci nechty, dve deti takto vedľa seba. A nič len očami pozerajú, očami sledujú tú spoločenskú, tú sálu, tú promenádu tých ostatných detí z toho tábora. A teraz úplne nechápajúco idem za vedúcou tábora, že prosím vás, že to, čo je toto? Čo im dospravil? Čo sa stalo tým deťom? Nie, to je v poriadku, otec Juraj, to je 9 hodín a to je čas, kedy opitý otec prichádza domov. Ich. Oni sú, prepáčte, ako zvieratka nastavené na tú večernú hodinu a vlastne oni teraz čakajú, že čo bude. Ako toto vyhodnotia, ako to vyhodnotiť a akým spôsobom na toto zareagovať. No, to mraz chodí po chrbte. No a čo sa teraz stane, aby sme sa vrátili k základnej myšlienke toho alkoholizmu v rodinách? Áno, nevyspytateľnosť. Teraz ja neviem, v akom stave teda príde otec. Ja ako dieťa, bezbranné sme si povedali, alebo nemá dôvod si veriť a tak ďalej, toho násilia je teraz, čo, bude výchova?
bude, dostanem teda poza uši, alebo bude kričať na mamu, bude ju biť, alebo jednoducho bude chcieť žiackú knižku, alebo budeme teraz, ja neviem čo, áno, tá obrovská neistota, tento život neistote, tam automaticky nastupuje určitá kaskáda kompenzačných mechanizmov. To znamená, keď ten otec v tom sklepie, hej, keď ide, povedzme si, pre to ďalšie pivo, alebo keď mal som prípady, že aj teda niekedy otec, niekedy mama do toho sklepa to dieťa zavreli, áno, tak toto všetko, ten strach z toho neznámeho, čo bude, tak im vlastne, hej, že tam vznikajú také určité psychopatologické poškodenia. Hej. No a príklad, dieťa teda zo spoluzávislej rodiny, vznikajú určité typy povah, musí byť hrdina, musí niekto teraz riešiť, musí niekto vlastne viesť tú rodinu. Keď pije otec, alebo nedaj Bože aj mama, no tak väčšinou starší súrodenec jednoducho musí to také, hej, oprať, požehliť, niečo jesť, navariť, tak prevezme veľmi skoro úlohu toho živiteľa rodiny, v úvodzovka nie živiteľa, ale toho, ktorý sa teda postará, aby ten chod rodiny fungoval. Iný zase celú rodinu presvieča vec, že sa nič nedeje a je taký šašo. Hej, to je ďalšia tá povaha v alkoholickej rodine. Ďalší je taký, že úplne akože uniká z tohto prostredia a búri sa voči nemu a tak ďalej. Hej. Spoločným menovateľom je práve táto neistota a tá taká tá, že trvá to, že alkohol je teda najrozšírenejšia droga, na ktorej človek teda závislý. No a čo sa teraz deje? Ako to funguje? Takýto človek zo spoluzávislej rodiny vyrastie. Jedného krásneho dňa má teda určité, by som povedal, povahové zaťaženie, pretože žil v prostredí závislého človeka, alkoholika, otca povedzme. Takýto človek jedného krásneho dňa si vypije. A tá taká ťažká povaha z toho, že čo bude a z toho, že nevirím si, ja som zakriknutý a musím sa vyrovnávať, že čo zase bude a tak ďalej, odrazu tento taký tlak, taká tá trudnosť alebo tá náročnosť tej povahy odrazu nie je taká ťažká. A tak si vypijem ešte. A veď svet je krásny. Hej? Veď to je v pohode, veď ja vôbec necítim tú takú tú depku alebo tú takú ako to do neurózy alebo to ustavične seba podhodnocovanie, že mám problém, keď sa na mňa pozerá toľko to ľudí. Hej? Alebo že mám problém, že mám niečo povedať, alebo že ako náhle mám ísť niečo urobiť, už viem, že zlyhám, také tie seba podhodnocovanie na rozličných tých fórach. A ten človek vlastne, keď si vypije, tak toto všetko ide preč. Samozrejme, bude do času a ráno je to ešte horšie, než sme boli predtým. Tak, toto je základný vzorec dospelých detí alkoholíkov. Circulus viciosus. Prečo deti zo spoluzávislých rodín potom pijú opäť. Cestou je, túto základnou cestou, základným takým uzdravením je, že tieto veci pomenovať, zdôveriť sa s nimi niekomu, pretože je veľmi, veľmi ťažké pretnúť to také rodové, hej, pretože my o tom nehovoríme, že máme problémy, hej, že určitým spôsobom, áno, sa tak chránime tú našu, hej, tú rodinnú identitu, alebo takéto, že veľa, určite sú už organizácie, hej, že aj tak sofistikovaným spôsobom sa dá už dneska pomôcť a tak ďalej, ale stále vysoké percento teda rodín, kde jednoducho tieto veci nefungujú. A možno ten otec zase pije, pretože zase to len videl. Že si jednoducho neverí a nevie a nevidí význam nejaký v tej výchove, pretože v jeho výchove nikto význam nevidel. Áno? A zase, keby sme išli ďalej, zase sme pri tej druhej svetovej vojne alebo ešte skôr. Čiže máme dočinenia s niečím veľmi takým ťažkým. No, ako z toho sklepu von teda? No. Už by bolo čas na čase sa z toho nejako dostať. No. Ten biblický rozmer, biblický model toho otcovstva, to je to Abba, to je to ja, otec sme jedno, to je to Božie otcovstvo a Ježišové synovstvo, to novozákonné Pavlovo, zohynám kolená pred otcom, od ktorého má meno každé otcovstvo na nebi, na zemi, s defezanom. To také starozákonné stvoriteľské otcovstvo v vylomenom národe,
ale novozákonné, milosrdné, adoptívne otcovstvo, v ktorom voláme Abba Oče. Božia otcovská láska, ktorou nás Boh miloval ako prvý. Toto je veľkonočný vzorec, aj vianočný. Mať rád ako prvý. Robiť prvý ústretový krok. Či už smere otec k deťom, hej, tie deti snímajú, ako zaslúžiť tú lásku a jednoducho mať ich rád. Toto urobil Boh s námi. Človek je zo všetkých stvorení na zemi jediný, ktorého Boh chcel pre neho samého. Hej, že nie budem ťa mať rád, až keď si opravíš známku alebo upracieš izbu, ale budem ťa mať rád už len, alebo donesieš diplom. A budem ťa mať rád už len preto, že si, to, že ti bije srdce, to, že existuješ. Maličké dieťatko, hej, ročné, nemá si ako zaslúžiť priazeň rodičov a lásku. A predsa ho majú radi. Takýmto spôsobom očisťovať sebe ten obraz tej Božej stvoriteľskej, Božej otcovskej lásky. Potom naozaj možno, čo sa týka toho vzoru tej maskulinity, toho svätého Jozefa, povedzme, že veľmi takým zaujímavým spôsobom Boh k nemu hovorí. Boh hovorí vo sne. Muž, ktorý je taký aj sebavedomý, aj taký, taká tá silová zložka, áno, že teda taký hrdý, taký, áno, že ja viem, ako to má byť, tak je to taký zaujímavý spôsob, ktorý Boh použije, že tam nie je kam uniknúť pred snom. Hej, že tam tak nejak, že nie je to, jak tí moji synovcovia, že budú robiť všetko iné a tak ďalej, len aby teda sa ten očia, že nemuseli modliť, aby sa baviť a drankať do seba a tak ďalej. Pred snom nie je kam uniknúť. A teraz zoberme si tú osobu svätého Jozefa, že jemu tieto slova stačilo povedať raz. A on už sa od nich neodchýlil. Staň, vezmi ženu, matku, dieťa a uteč, pretože Herodes ti chce ublížiť. No už o tom nepochyboval. Ja to aj svojim študentom hovorím, že pozri, raz jedného krásneho dňa príde chvíľa, kedy budeš mať po svojej blízkosti už len tú svoju ženu, dieťa a nejaké zlo nejakého Herodesa v petách. A už nebude čas čerpať. Už bude treba ísť. Hej, že ten čas čerpať je teraz. Hej, že možno toto. Ak si dávame otázky, že akým spôsobom byť dnes dobrým otcom, alebo ako z toho sklepu teda von, tak naozaj je to možno tá taká prítomnosť, ten prirodzený záujem, čo sme aj hovorili. Určitá autorita. Také veľmi silné slova, ktoré nás dostali až na konferenciu do Barcelony a potom o rok neskôr do japonského Sendai, tak to bola dôvera a dôveryhodnosť. To je niečo, čo sa nedá kúpiť v hypermarkete. To je niečo, čo naozaj, hej, tie najcennejšie veci sú zadarmo. Hej. Dôvera medzi otcom a synom, dôvera medzi priateľmi, dôvera medzi manželmi a tak ďalej. Je to jedna prípadová štúdia z tejto knihy, kde na podklade zlyhania dôveryhodnosti vzťahu otec a syn, hej, vlastne ten vzťah dôvery tam nikdy nevznikol, tak telo mladého muža reagovalo nádorovým ochorením krvotvorby. Ak by som mal predstaviť tú kazuistiku, tak otec kopal do mami, hlasno je nadával, vo vedľašej izbe sme sa so sestrou modlili, rúženec, nepomohlo to, odvtedy sa nemodlím. Boh v duši tohto chlapca prestal byť osobou a toto zažil ako 6, 7, 8 ročný. Bolo tam potom veľmi také tvrdé dospievanie a tak ďalej a ako 20 ročný dostáva tento Hodgkinov maligný lymfom, na ktorý o 2 roky zomiera a ponuku prijať sviatosti, to znamená zmieriť sa s Bohom, odmieta, pretože Boh keby bol, nebol by to dopustil. Tak sme nad týmto uvažovali a v
teda v týme, onkohematolog, patolog a psychiater, a ja ako prvý autor, sme sa tak začali zamýšľať nad tým, že čo ak to súvisí, že taká tá situácia, že nedalo sa to vyriešiť, ani sa s tým zmieriť, že tá vzťahová osoba jednoducho bola taká, ako bola, že čo ak toto súvisí s tým zlyhaním imunity a s tým nádorovým ochorením. No a boli sme s tým teda v tom formou teda abstraktu posteru na Európskej asociácii pre výskum rakoviny EACR v Barcelone a potom Japan Society of Medical Oncology v tom japonskom Sendai. A toto práve tých Japoncov zaujalo, že my taký exaktný, čo vieme veci odvodiť, definovať a merať, hej, to je v podstate tá oblasť psychoonkológie. Hej, že, lebo my netvrdíme, že to súvisí, ale my tvrdíme, že čo ak tieto veci súvisia. Hej, ekvivalentom by mohli byť, ja neviem, žena, ktorá zostane sama, ktorú muž opustí, alebo a jednoducho sa začne trápiť potom a tam vzniknú nejaké sekundárne nádory, novotvary a tak ďalej. Hej. Takže tou výzvou pre dnešné otcovstvo je naozaj taká láskavá prítomnosť. Také naozaj niečo také, teda také akoby odovzdanie. Otcovstvo dnes, autori hovoria, že mal by byť, aj keď je to veľmi ťažké, syn by mal vedieť, čo robí a kde robí jeho otec. Je veľmi ťažké už dneska do nejakej chránenej budovy dostať toho syna alebo to dieťa, ale že mal by mať konkrétnu predstavu, pretože otec je vážnym vzorom pre svojho syna. Mal by byť vzorom aj v tom odovzdávaní viery a to, čím je vo vyššom veku, ako náhle prejde adolescenciou syn, tak mal by už menej otec hovoriť k nemu slovami, ale viacej tými skutkami, tými postojmi. To znamená, že syn by mal vedieť, kde je otec v nedeľu do poludnia. Že sa oholí, dá si košeľu, kravatu a ide na nedeľnú omšu. Že skôr ako slovami, tak dosiahne postojmi. Ten taký duchovný rozmer otcovstva znamená, že máme obrovské fóra, kde sa to dá tak prenesenie, hej, to znamená učitelia, asistenti, vychovatelia, tréneri, hej, vôbec ten inštitút, že toho, ten krstný a birmovný rodičia, hej, že vy môžete veľmi, by som povedal, nenahraditeľným spôsobom doplniť, hej, na tých zverencoch, hej, svojich niečo, čo oni nedostali v tej svojej vlastnej rodine, že to sú úplne vzácne veci, ktoré budujú. To by som chcel tak naozaj povzbudiť, že akoby tak znovu objaviť ten veľký dar. Carlo Maria Martini mal ten, že návrat k otcovi všetkých ľudí, akoby tak znovu objaviť tento, hej, aj keď v tejto kultúre je taký náročnejší ten obraz, tá úloha, tá rola otca, ale stále zostáva takou nezastupiteľnou. Možno bude zaujímavé, keďže hovoríme aj o maskulinite, pozrieť sa na ňu, aká je u Ježiša Krista. Rozdiel medzi mužnosťou a mužskosťou je asi nasledovný. Mužnosť je súčasťou dedičnej biologickej výbavy. Sila, ovládanie, teritorialita, to sme hovorili, súťaživosť, hej, to športové zápolenie, zápasy a tak ďalej, hej, taká akoby projekcia na tom, že aha, tak Sparta a Slavia a Baník Ostrava a teraz, hej, vôbec aj to športové zápolenie v zmysle tí fanúšikové, až po roviny toho agresívneho fandenia, hej, to je tiež veľká disciplína, tak to je to, že ono tí muži, mladí, tí fandiaci, hej, aj potom už tie povedzme, už tie problémové, tie hnutia, telesnejúce tú agresivitu, tak oni sa tam akoby iniciujú navzájom. Hej, chlapec odchádza do gengu, až keď nič neznamená svojej vlastnej rodine.
Ale on potrebuje cítiť tú svoju hodnotu. Potrebuje cítiť, že je muž, už nie je chlapec. A teraz to tomu dáva práve tá partia. Hej, určitý hlad po tom otcovstve, čo sme hovorili, tak toto to nachádza v tej partii. Ak to preženiem, tak povedzme v Brazílii už sú gengy, hej, ktoré jeden za všetkých, všetci za jedného a vstupenkou do toho, aby ma do toho parádneho zabijackého gengu, aby som sa tam dostal, je, že zabijem niekoho z toho súperiaceho gengu. To je vstupenka na to a vtedy ja mám hodnotu a vtedy ju budem cítiť. Hej. Máme také podobné formy, teda máme aj v Európe, ja neviem, že aby sa dostal, povedzme, do nejakého, stačí aj z nejakých softverových hackerov, povedzme, tak musí niečo hacknúť, hej. Musí nejakú drobnú vec si kúpiť v e-shope, hej, bez toho, aby za ňu zaplatil, a to je vstupenkou do tohoto klubu hackerov. Ale ekvivalentom sú, povedzme, už mali, ja neviem, osmaci, deviataci, kedy jednoducho sú v počítačových hrách zdatní a tak ďalej, že on potrebuje sa tak nejak identifikovať v nejakej skupine, že mám na to, mám na viac. Toto súvisí s tým hľadom po otcovstve a aj s tou mužskosťou. Hej? V tomto prípade je to pseudomužskosť. Ešte predtým si teda povedzme, čo je to mužnosť. Hej? Opakujem, súčasť dedičnej biologickej výbavy. Hej? Je to však aj, by som povedal, nielen teda svaly a sila, ale aj taká hej, že niečo schopnosť v sebe budovať a rásť, tak nejak nielen za každú cenu zvíťaziť, ale veci s rozvahou riešiť. Hej. S tým súvisí mužskosť, tá znamená vedieť vnášať svoje mužské vlastnosti do každodenného života tak, aby zodpovedali požiadavkám dnešného sveta a ostatných ľudí. Teda, aby sa muži cítili zodpovední voči svojmu poslaniu byť mužom. Nestačí len patriť k mužskému pohlaviu, hej, mať tie svaly. Právo nazývať sa muž si treba najskôr zaslúžiť, to rytierstvo niekdajšie, áno? Pretože je to česť. Spôsob, ako sa tomuto titulu dopracovať, nie je daný. A to by som sa zastavil, že každý muž má úplne iný spôsob, ako byť silný. Príklad, aj tú dnešnú, tie spevy na tej omši si bolo treba, áno, nejakým spôsobom nacvičiť, alebo hej, vycibriť tie veci. Áno, má určitú mužnosť má človek, muž, ktorý sa dlhé hodiny učí hrať na viole. Ale mužskosť má v sebe aj muž, ktorý je doma a stará sa o svojich starých rodičov, priputaných na lôžko, povedzme. Áno, že teda čelí v tom tým svojim každodenným povinnostiam alebo nesení určitého kríža, povedzme. Hej. Každý z nich má svoj vlastný spôsob svojej vnútornej síly, ktorý niekto cudzí, len ťažko pochopí. Aj napriek tomu, alebo práve preto, že sa muž nevzdá svojej túžby po nezávislosti, dokáže sa láskyplne venovať výchove svojich detí a prikladať dôraz veciam a dňom, ktoré by možno iný prehliadol. Ja si spomínam na jedného chlapca, ktorý mal muskulárnu dystrofiu, také vyšamblené ručičky, nožičky, celý život v jednej kuchyni na špeciálnom teda invalidnom vozíku, vedel len do toho joysticku tak lakťom, takým kyptikom drgnúť a ten chlapec, hej, potom teda na problémy s dýchaním nakoniec krátko po svojich 30. narodeninách zomrel. Bol to ale taký hlboko veriaci, taký naozaj človek, ktorý nemal ako opustiť ten svoj invalidný vozík, ale on z tej televízie, z tých satelitov ovládal všetky zámorské hokejové ligy, ktorý jednoducho mal prehľad aj teda cez médií, bol naozaj sčítaný, bol taký skutočne uvedomelý a ten jeho úsudok to bolo naozaj niečo také bystré, také jadrné, hej, že a pritom teda, čo sa týka tej mužnosti, hej, že paradoxne nikdy tú hokejku v rukách nedržal. Potom sa podarilo vybaviť, že hokejisti Dukly Trenčín ho prišli navštíviť, obliekli do toho dresu a to bolo také veľmi pekné. No. Francúz Jean-Alain Camus aplikuje toto rozdelenie na otcovstvo. Stotožniť sa so svojimi otcovskými pocitmi neznamená otca zoženšťovať, ale pochopiť ho ako druhého rodiča. Otcovstvo neznamená potlačovať svoju mužnosť, mužnosť hlasu, silu svalov, mužnosť v pohyboch, mužné držanie tela, mužnosť v myšľaní, v emocionalite, v predstavách a očakávaniach, v snažení, ktoré sú typické pre mužské pohlavie a teda aj pre chlapcov.
Otcovstvo sa nesmie zúžiť na nežnosti a vyživovanie dieťaťa. Otec otcom musí byť. Tu samozrejme potom môžeme hovoriť aj o strachu z otcovstva, či už jednoducho, že nie som ešte dostatočne ekonomicky stabilný, vyspelý, alebo nechcem, hej, že vôbec som není motivovaný k otcovstvu, lebo teda u nás doma to bolo také, ako bolo a tak ďalej. Sú potom aj ťažšie prípady, že keď jednoducho ja ak vplyvom otca tyrana, že ja neviem, kým som, hej, tak potom veľmi, veľmi ťažko potom môžem, hej, ešte poskytnúť nejaké zázemie nejakej žene svojho života, svojich snov. Hej, že tam naozaj ten proces toho uzdravovania, toho dozrievania je niekedy ťažký, komplikovaný, dlhodobý. K tomu to hovorí Frank Pittman, že muži často nevedia sami akceptovať svoje vnútorné ja a tento odpor sa často musí zlomiť násilím. Aký je zhruba úzus? Hoďka? Hoďka půl ještě? Když jsem čas uzal, nějak než to udíme? Nevím, jako máte do půl nebo tak? Do půl. Dobré, máte svůj systém. Muži často nevedia sami, jak sme hovorili, vnútorné ja. Podľa Pittmana je jadrom samovzťahovačnosť a narcizmus z núdze, ktoré prerastajú úplne všetko. Takýmto mužom je veľmi ťažké odovzdávať emocionálnu náklonnosť. Hej. Ja vlastne akoby musím ísť sám zo seba. Milovať ako prvý, to, čo sme už hovorili. Hej. Je to ťažké, lebo tá doba, ono je to asi aj ekonomicky súvislé, hej, že vôbec aj jeden muž, jedna žena celý život, že to sú také, hej, dvaja rozvedení ľudia minú viacej. Dve práčky, dve chladničky, dve auta, dve mikrovlnky, dve zubné pasty. To sa oplatí. To je ekonomika. Psychoterapeut Campbell zisťuje, že pripravenosť výjsť cez svoje vlastné záujmy je znakom hrdinu. Ak muži stále nosia so sebou pocit, že ich mužskosť nie je potvrdená alebo požehnaná, používajú umelé prostriedky na posilnenie svojho mužského sebavedomia. Takto nezrelý muž sa namiesto toho, aby si založil rodinu, bude stále utiekať do bratstva priateľov, bude sa im snažiť konkurovať. Svoju mužskosť dokáže tak, že ju bude hrať na plátne, teda stále ukazovať verejnosti. Sebadisciplína mužskosti znamená pre muža skoncovať so snahami zaobstarať si svoju mužskosť pubertálnym správaním, aby druhému imponoval. A ak aj sám nedostal požehnanie od svojho otca, ak sa vnúcoval alebo chcel každého iba využívať, môže sa stať mužom a rodinným hrdinom tým, že bude otcom svojim deťom, partnerom svojej žene a bratom svojim priateľom. Dospeje tak k plnému prežitiu a vyjadreniu svojej mužskosti a ľudskosti. Byť otcom je to najmužnejšie, čo môže urobiť. Ono je tam veľa tých takých neviditeľných vecí. Ja neviem, spomínam si, to je odtiaľ to z Čiech príklad, že jeden kraj tu u vás v Čechách, že nemal svoju vlastnú leteckú záchranku. A teraz ten primár robil všetko preto, zháňal tie granty, tie eurofondy, tie teraz cez tých hejtmanov to nejako. A postupne sa toto podarilo. Ja si teda v nádhernej prírode toho kraja, ja teraz ako turista, alebo budem tam niečo zlaňovať, ja sa teraz tam, hej, utrpím vážny úraz. A pre mňa teraz príde tento vrtuľník. A tá letecká záchranka teda je tam teprve druhý rok. Ja toho primáře teda nesetkám, nepotkám se s ním. Ale má to dosah, tá bezprostredná prvá pomoc má vážnu stopu jeho otcovstva. Toto je to také, áno, že to neviditeľné, tú nádhernú stopu, akú tam, hej, necháva tá určitá, hej, to také, alebo to také otcovské, že tak urobím tým deckám spolu, urobíme to hřište nejaké, alebo že urobíme, hej, vytvoríme určité fórum, áno, že ja neviem, ja som teraz, blíži sa 5. výročie nášho UPCčka, no tak sme boli autobus študentov, hej, že po stopách najskôr teda Vadovice, 4 dní po svetorečení v Polsku, po
potom Osvienčím, potom Krakov, Lagievníky, Boží milosrdenství a potom Tropie, odkiaľ naši patroni a hlavne Andrej Svorad prišiel na skalku pri Trenčíne a boli sme v tej dedinke Tropie. A teraz akože to moje otcovstvo spočívalo v tom, áno, teda vyřídiť ten bus a teraz tie nocľahy a teraz tých skvelých, hej, teraz spolubratov reholníkov, v Lagievníkach reholnú sestru, ktorá sa nám nádherne venovala a tak ďalej. A že teda kopec tej také neviditeľnej počítačovej roboty a to otcovstvo je, že vlastne na tej palube toho busu človek vytvoril určité fórum, kde môžu vzniknúť, teda sa prehlbiť priateľstvá, kde môže vzniknúť taká vynikajúca priateľská študentská atmosféra a tak ďalej, hej. Hoci teda to bolo strašne veľa s tým teda povinností a papierovačky a telefonátov a e-mailov a tak ďalej. Hej, že toto by som tak akože si dovolil prirovnať k tomu otcovstvu. No. Pozrime sa ešte na túto mužskosť versus mužnosť, o ktorej hovoríme, cez tú prízmu osoby Ježiša Krista. Ježiš Kristus sa nespája s ostatnými mužmi, aby sa týmto spôsobom cítil silný, alebo aby sa nejako vyvýšil nad ženy. Obklopil sa solidárnymi bratmi, hoci neboli vždy spoľahliví a bojovali o svoje pozície. S apoštolmi a učeníkmi nerozpráva v rukavičkách. Hej. Je tam jedna veta, kde Ježiš hovorí, že aj vy chcete odísť. Jeden exegeta hovorí, že Ježiš Kristus po 2,5-ročnom chodení s apoštolmi, on v tej chvíli riskoval, že zostane celkom sám. Ale on sa neznížil. No tak milí apoštoli, prosím vás, tak som tu teda, hej, tak mohli by sme ešte nejak, hej, niečo pre tú misiu tu na svete urobiť? Nie. Chlapské jednanie, aj vy chcete odísť? Hej. A teraz Peter to zachraňuje, hej, že on tak, páni, ale ku komu by sme išli, ty máš slovečného života. Hej. S apoštolmi nejedná v rukavička. Ježiš Kristus nikdy nemenil strany. Jednoducho nešiel za ženami, aj keď tie boli milšie a možno ľahšie ovplyvniteľné. Ježiš nerobil nič, aby dokazoval svoju mužskosť, lebo bol v nej úplne jasný. Z nemčiny Er war darin ganz klar. Nerobil nič, aby sa postavil do svetiel rám, išiel svojou cestou bez toho, aby poškuľoval po úspechu. Rovnako sa nenechal obdivovať. Každý takýto pokus od seba odstrkoval s poukazom na svojho otca. Keď mal úspech, nerozmieňal ho pre samého seba. Nie je toto taký jeden z vzorov, by som povedal, unikátnych, bezprecedentných, ktoré nám aj dnes odovzdávajú aj určitý smer, určité smerovanie, aj akýsi návod na život. Otcom dnes nie je ten, kto dieťa splodí, ale kto ho vychová a venuje sa mu. Ej, veľmi ťažké je teda doprevádzať bezdetné rodiny, ale je úplne úžasné skutočne vidieť, s akou láskou sa dokážu, poznám veľa prípadov, s láskou sa venovať adoptovaným deťom. Skutočne nádherné príbehy, dojímavé jedno stretnutie v jednej rodine. Mali synčeka, mal 4 roky, už druhé dieťa stále nič, tak si adoptovali romského chlapca. Potom si adoptovali ešte jedno romské dievčatko, no a potom, keďže Pán Boh je najlepší režisér, tak ona zostala naozaj tehotná, takže už mali aj postavený domček a tak ďalej a nakoniec hej, úplne nečakane, ale samozrejme prijali štvrté dieťatko. Ja som bol na návšteve u tejto rodinky, chodili sme trojkráľové požehnanie po tom im domčeku a poviem vám jedna vec, ktorá mi tak naozaj vyhrkli slzy do očí, tak on pracuje, teda tá manželka je na materskej už, a on pracuje taký nejaký ajťák. Áno, máte to tady taký ten výraz, jo, informační technológie. A teraz teda práca z domu, má teda svoju pracovňu, jak sme chodili, som teda, hej, požehnával im tie izby toho ich domčeka.
No a nad tým svojím počítačom, aj tým, hej, tým, tie konštruktérske, tie ajťacké veci a tak ďalej, tak teda nástenka a namiesto nejakých výkresov, tak tam boli diplomy. Dva diplomy tých jeho dvoch synčekov. Áno. Neviem, či to bolo z nejakého farního, nejakého súťaže alebo farního festivalu alebo nejakého tam v tej vesnici, že niečo. No ale jednoducho vidíte na nástenke, že vymyslím si, že Miško Novák, jeden ten diplom a vedľa toho Jakubko Novák. A viete, že ten Jakubko, to je ten adoptovaný rómsky chlapec. A vtedy som trošičku aj ja sám pochopil to adoptívne Božie otcovstvo, že on jednoducho prijal za svojho. A že, aj keď to bolo ťažké, lebo bol veľmi zanedbaný, keď ho dostali, hej, že mal často teda nádchy a také naozaj, hej, že obetavý prístup. Hej, a on mu úplne ešte akým spôsobom, hej, boli sme v parku sa s tou ich rodinkou sa hrať a teraz tento jeho vlastný synček, ktorý je teda o niečo starší, tak mal svoju kolobežku. A tento adoptovaný synček mu tú väčšiu, lebo bola väčšia a rýchlejšia, tak mu tú kolobežku ešte bral. A on sa ešte postavil na stranu, že on bol, ja neviem, týraný a tak ďalej, že to není celkom tak, ako to vyzerá, že aby som nechal toho adoptovaného, že aj ho nechal a nech si tú väčšiu kolobežku zobere a jeho vlastný pokromný syn tam plakal. Toto vo mne spustilo úvahu o Božej láske. O tom, čo je to prijať niekoho za svojho. O tom, čo je, že otec nie je ten, kto dieťa splodí, ale ten, kto ho vychováva, venuje sa. Hej. Takéto kairos, áno, také to, že čosi, hej, to kenosis. Hej. V tom čase milosti naozaj sa akoby vnútorne vyprázdnil, to isté, čo urobil Boh. Hej. Potom je tu určitá prepojenosť, syn objavuje seba v otcovi, otec objavuje seba v synovi, hej. Muž istým spôsobom plodí život a tým toho predlžuje. Samozrejme, duchovné otcovstvo je ťažšie, pretože tam chýba, hej, nie sú to pokrvní príbuzní, hej, odovzdávame, plodíme nejaký život, hej, ale duchovné otcovstvo bez hlbokého duchovného života prakticky ani nie je možné. A platí tá zásada, že nemôžem dať to, čo nemám. O ranách sme hovorili, aj o prítomnom vzore. Hej. Ak otec spraví chybu, má si ju priznať veľmi krátko a rázne, ale má si ju priznať. Hej. Že toto je asi také kľúčové. Čo urobiť preto, aby sa zastavil ten čarovný kruh, hej, že povedzme tých alkoholikov, alebo to zo zraneného otcovstva, aby nebolo prenášané z generácie na generácie. Ej, je to možno uvedomenie si tých vlastných rán, je to možno uvedomenie si, že tá rána sa môže stať svetou, priniesť svoje ovocie. Pred záverom vám teda krátučko predstavím ten výskum z tej prvej knihy. Išlo teda kvalitatívny výskum, hej, adolescenti z celého Slovenska, 240 ľudí vzorka, mali si vybrať jeden z tých troch tém, ktoré vidíte pred sebou. No a výsledkom boli následovné zistenia. Úplne najviac taká je tam v tých synoch, hej, slovenských, taká tá túžba po otcovskom prijatí a láske. Uvedomuje si však aj otcovú zodpovednosť a starostlivosť, aj vďaka tomu údzovka jeho neprítomnosť. Veľmi vysoko tam bola aj opora, dôvera, vzor, ktorý vo svojom otcovi majú. Negatívnym faktoroch viedli to, že nemá čas a chýbajúce sociálne istoty, alebo jedno s druhým. To znamená, že je neprítomný preto, nemá na mňa čas preto, lebo tie istoty nám zabezpečuje. Dosť tých adolescentov trápili konflikty s tým svojim otcom, hej, že taká tá rozdielnosť možno generácií, alebo potom ešte trošičku tam ten posttraumatický rast vidno v tom, že ja taký nebudem, ja budem iný. Hej. Chcel by som krátučko ešte jednu definíciu biblickú, lebo ja som načrtol ten posttraumatický rast,
a už sa potom budeme blížiť k záveru. Poznáte možno príbeh o Jozefovi egyptskom, starozákonný príbeh. On zažíva veľmi vážnu traumu, zlyhanie zo strany svojich najbližších. Tí bratia ho predajú do otroctva. Ono to, že svet je súťaživý, superivý, hej, že toto tak nejak sme zvyknutí, ale keď človek zažije skutočne traumu zo strany najbližších, sú to veľmi vážne bolestivé veci. Ťažké veci. Jozefa egyptského teda bratia, lebo má teda od otca ten plášť, predajú ho do zajatia. A teraz Boh si ho vedie. Vykladá sny, dostane sa na ten pohanský egyptský dvor, splní tri podmienky, zachová si čisté srdce napriek tomu, že mu nadráža tá putifarka, zachová si vieru v Boha napriek tomu, že je na egyptskom pohanskom dvore a zachová si tú modlitbu, denne sa modlí k svojmu Bohu, prejde niekoľko dlhých rokov a odrazu vidíme scénu ako. Hej, vyklada tie sny, 7 tučných kráv, čiže 7 úrodných rokov prejde, prichádza 7 chudých kráv, teda 7 neúrodných rokov a jeho bratia, keďže v celej krajine je hlad a on je druhý najvyšší muž Egypta a správca sýpok, prichádzajú, kľačia pred ním a prosia o obilie, lebo nemajú čo jesť. On ich v tejto situácii, dá sa im poznať, a v tejto situácii ich zachráni. A ja sa v mojej druhej knihe pýtam, keby nebolo tej traumy, toho odvrhnutia tými najbližšími vtedy, mohol by ich on, tých svojich najbližších, zachrániť? Veľa vecí je naozaj tajomných, hej, že tu, kde si, začína tá úvaha o tom, že tie rany naozaj sú svätými, môžu sa stať svätými a môžu priniesť veľké požehnanie. Tú výskumnú vzorku, bolo to istým spôsobom aj komparatívny prieskum potom, už po vyhodnotení. Ja som si vlastne dal nabok všetkých, ktorí označili faktor dôvera a ďalej som pracoval s touto vzorkou. Ja som si odložil všetkých, ktorí označili faktor láska a ďalej pracoval s touto vzorkou. No a pred sebou vidíte graf. Rozvod alebo odchod otca. Keď otec opustil tú svoju rodinu, tak ani jeden, ak som skúmal ďalej, zaujímavá vzorka, čo sú to za ľudia, ktorí zažili rozvod alebo odchod otca. Ani jeden z týchto, opakujem, sme na Slovensku, 240 adolescentov vo veku 16 až 19 rokov. Hej. To znamená, tá viera sa tam dosť tak ťažko formátuje. Hej. Tak nejak stáva sa len postupne takou osobnou. Ale ani jeden z tejto vzorky tam neoznačil, hej, ten faktor, že môjim vzorom je Boh. Inými slovami, aj zažil, hej, v tejto mojej vzorke, hej, rozvod alebo odchod otca, adolescent v tejto kategórii, tak Boh pre neho nie je, nebol, nestal sa osobou. Tuto sú nejaké komparácie, metodou teda chy kvadrát, hej, ak označil faktor opora dôvera, hej, je veľká pravdepodobnosť a výskyt jedného zvyšuje pravdepodobnosť výskytu druhého a naopak, že ak ja ako otec ukazujem cestu, stávam sa dôveryhodným, alebo opačne, hej, ak on má, ak on cíti ku mne dôveru, tak potom bude brať aj to nejaké také rady do života. Hej. Za zmienku stojí, tam je toho niečo menej, ale takú tú výskumnú hodnotu to má, že viera súvisí s úctou manželke a opačne úcta z manželke. Ako náhle nejaký adolescent, hej, v tejto vzorke označil, hej, že v tej rodine sa nachádzala viera, je väčšia pravdepodobnosť, že tam je aj tá úcta k manželke, čiže viera ako kvalitný rozmer. No a toto bola výsledky tohto výskumu sme teraz spracovali. Toto je matka 8 synov,
psychiatr. Veľmi zaujímavé veci inak rozprávala ona v tom rozhovore. Ona pracuje teda ako detský psychiatr. Pracovala s chlapcom, na ktorého zaútočil pes. Oskalpoval ho. Pes mal asi 4 alebo 5 rokov. No a začala teda normálne to takou normálnym pohovorom, teda vyšetrovanie, teda základnú terapiu, spracovať pomocu traumu. No a dostala sa k tomu, že ten chlapček sa otvoril, že to by ešte bolo dobré, že ten halo to možno ani nemyslel zle, ten pejsek, keď on bol v podstate hodnej, ale že keď viete, že keď otec strašne kričal na mamu a uprostred kuchyne hodil o zem rádio, že to bolo niečo oveľa horšie, pani doktorka. Hej, že vlastne pod konkrétne príklady, kde ona zo svojej praxe mi aj rozprávala a potvrdzovala výsledky tohto výskumu, že kde skutočne ďaleko siahlejšou traumou, hej, bolo, to som len chcel pre porovnanie, že tak vážne ako útok živého zvieraťa na teda malého 5-ročného človečika, hej, oproti tomu, že oveľa ťažšie stopy v tej duši teda nechalo tá, že ten chlapec bol svedkom nejakého násilia a nemal kam pred ním utiec. To, co si tak trošku prihrievam polievočku, že ono je to také, že je ťažko, aby sa hej, chlapec otvoril od nejakej terapeutovi, že väčšinou v tom dospievaní je to pod jeho dôstojnosť, skôr sa otvorí kňazovi. Ekvivalent hovorí Luigi Zoya, že napríklad v prostredí Talianska je kňaz jedinou takou dôveryhodnou autoritou, pretože tam neverí ani štátu, ani právnikom, ani súdnictvu, ale že ešte za kňazovi príde aj mafia na spoveď. No, takže asi týmto spôsobom. To sme hovorili, 13. až 15. rok, tá iniciácia je dôležitá, hej, že také vo vedenie. Otcovskú lásku môže dať človeku jedine otec, tá ho pretvára vo vedomí, že keď urobí čokoľvek, otec ho bude vždy milovať, čokoľvek. Zdieľaný čas spolu, hej, priateľstvo ženy, je spolu vypijeme kávu, ženy a rozprávame sa, hej, a zdieľame sa. Hej, priateľstvo muža je plece vedľa pleca, idem spolu do hôr, hej, na ryby, hej, na hory a tak ďalej. No a takisto aj v tých takých neformálnom tom zdieľaní času môže potom dojsť aj to také otcovsko-synovské, tie prenosy, veľmi dôležité. Ešte zaujímavá väzba, ktorú sme tam objavili. Médiá sú mienkotvornejšie tam, kde je väčší materializmus, výraznejší otcovský deficit a kde chýba viera. Mediálne myslenie a nástrahy, mať ešte viac a byť kým si viac nebytým pozadu, nebudú pre mladého človeka bezprostredným ohrozením. Vďaka dobrej výchove bude poznať svoju hodnotu. Hej, že tá výchova robí veľmi veľa, robí nás odolnejším voči negatívnemu vplyvu médií. Výsledkom médií je frustrácia, že človek nie je milovaný, že musíš tu a teraz zahviezdiť. Takže veľmi pekným je druhá kniha Machabejcov, kde 90-ročný Eleazar dáva veľký pozor, aby neporušil mladíkov. Takže my istým spôsobom vychovávame svojimi postojmi. Jadrom úzkosti aj odovzdávanie vzťah. Pravozmysel slova k nemu dochádza, ak chlapec svojho otca rešpektuje a má ho rád. No. Potom to materiálne nikdy neprevýši to duchovné, to je no. Asi niečo, z čoho treba vychádzať. Zakončil by som teda takou, nazvime to obrazovou meditáciou, keďže sme ešte stále v tom nádhernom oblaku svetorečenia Jána Pavla II., jedného z hlavných mierotvorcov. Na adresu jeho otcovskej rany poviem to, že on mal 9 rokov, keď mu zomrela mama, a tiež veľmi mladý bol, keď mu zomrel otec. Predstavme si skutočne, hej, už ako kňaz, hej, že by mali spochovať, hej, mamu nejakým malým deťom, ktoré sú tam. Hej, to sú náročné veci. Hej, a teraz ten istý, predstavte si toho chlapca, ktorý plače nad tým hrobom svojej mamy, otvorený, ako 9-ročný, alebo o niekoľko rokov neskôr nad hrobom svojho otca. Predstavte si toho istého chlapca o 60 rokov.
keď bol Jan Pavel II na Slovensku v roku 2003, alebo 95, myslím, to bola tá správa, tak naše médiá priniesli informáciu, že Jan Pavel II patrí k trom najstraženejším mužom planéty. Americký prezident, irácký prezident Jan Pavel II. Ja som bol vtedy hrdý na svojho pápeža. No, čiže tá rána sa stala svetou, že on vlastne jeden z hlavných protiteroristických nástrojov v 90. rokoch na svete. Hej, teraz tá studená vojna, teraz, že padol komunizmus v strednej východnej Európe, lebo de facto nebol vydierateľný, už nemal blízkych, aj keď to teda bolo trpké. Nebol vydierateľný a veľmi zavčasu sa musel naučiť dôverovať cudzým ľuďom. To len ako taká ukážka, že aj tie rodinné traumy, alebo ak aj to moje prostredie rodinné nebolo nejaké, povedzme, ideálne, tak ono to môže priniesť ovocie. Pred človekom, ktorý trpel, nemožno utrpenie skryť. Ak ja jednoducho viem, že čo je to tá ničota, tá rodina, tak jednoducho stanem sa citlivým pre tých druhých. Že povedzme, človek, ktorému chýbala elementárna potreba bezpečia, že nevedel, ako ten otec, povedzme, opity bude vyvádzať, tak takýto človek v každom jednom vzťahu bude poskytovať predovšetkým bezpečie. Hej, že ono sa nám to celé kdesi veľmi, veľmi silno vracia. Hej, ten deficit, kde si, hej, že to, čo je tým môjim najväčším strachom, tak tam je zároveň ten najväčší poklad, kde si ukrytý. Dobre, vstúpme do tejto obrazovej meditácie. Toto sú zábery z World Press Photo, krásna výstava, navštevujeme tu, buď tu, alebo vo Viedni, kde to stihnem. Toto je kategória portréty, World Press Photo 2006. Tento autor fotil tváre na námestí svätého Petra vo Vatikáne 2. apríla 2005, krátko potom, hej, teda o tej 3:45 večer, krátko potom, ako oznámili, že Jan Pavel II už zomrel. Tento fotograf chodí po námestí, fotí portréty, ktoré ešte stále, napriek tomu, že už sa oznámilo, že už je vo večnosti, napriek tomu sa pozerajú do toho známeho okna tejto svätopeterskej rezidencie. Neviem ako vám, ale mne tieto zábery fascinujú ma v tom, že toho Vojtilu tam už nevidno, ale tú jeho stopu a to otcovstvo v tých tvárach, jednoducho tam, kde si je. To je jeho otcovstvo. Tak bolo by o čom aj ďalej, ale ďakujem pekne za pozornosť. Takže Juraj, díky moc. A teď otvírám diskuzi. Nechcete přinést nějaký čaj nebo nic? Už to ukončit. Tak se ptejte. Diskutujte, nebojte se. Můžu se teda jako zeptat, že ta knížka je na Slovensku normálně se dá koupit? No, už nedá. Už se nedá, no. Plánujeme dotlač, no. V Národní knihovně tady je jeden exemplář teda. O něm vím. Ale jako možná tak, jak jste studenti a vás to opravdu zajímá, tak jako takové kamarádské PDF-ko by se možno dalo, no. Ještě. No. Tak už tu ide v podstate o čas a o to, že naozaj to našlo tú živnú pôvodu v vašom srdci, že tu už v tejto chvíli, no, nezačal som ešte teda vstupné jednanie s vydavateľstvom, ktoré bude tlačiť tú druhú a možno sa podarí, že by sa teda dotlač korektne teda spravila normálne papierová aj tohto prvého dielu.
potřeba dovezet. Jakože to bude normálně dostatní. Určitě ano, určitě ano. To mali to dvě největší, jakože si jete na Slovensku už tuto prvou, no, aby se... No. Tak já nějak 10 kousků otcovi Vladimirovi dám. To je to tajemství možná Božího plánu s tím jeho zjavením se světu. Nevím, no je to samozřejmě možno předmět také osobné reflexie alebo meditace. No mě na to fascinuje to, že jednoducho to ohnívko deň spásy chvíločku bylo iba na něm. Že na tej jeho vnímavosti, na tej jeho, by som povedal, hlbokej viere, napriek tým ťažkým okolnostiam, že aha, tak ešte nezačali s Máriou žiť a teraz vlastne, áno, a napriek tomu prijal tú Božiu viziu a teraz v písme máme zachytené, že teda bolo to prostredníctvom snov, že vlastne aj pre ňu ako ženu to bolo pohoršenie, dá sa povedať, že celá taká tá situácia bola celá patová. A že tá optika viery, že jednoducho nedal na okolie, ale dal na toho Boha. Možno tento vzorec si z toho vziať, alebo že keď to on vedie, tak jednoducho je to dobré. Takto, to bola metóda kvalitatívneho výskumu, teda práca so slovíčkami. A akým spôsobom sa tam akože objavilo vôbec niečo v zmysle duchovného, alebo spirituálneho, alebo takéhoto nejakého nasmerovania. Takže ako náhle mi to tam filter nejaký našiel, tak potom už bolo treba sa akože zamýšľať na to veto a nad tým kontextom, že jak to ten respondent myslel. Čiže to nebola všimná. Určitě ne, to byly texty, to byly slohové práce. No s tím souhlasím samozřejmě, že no. Já jestli můžu k tomuhle, jestli třeba nevíte nějak tak, kolik teda z těch ostatních tam jakoby třeba něco takového mělo, že jí vzorem jim. Tak jakoby na procenta, že tady jste říkal, že nikdo, tak jestli z těch ostatních. Bolo to potom zaujímavé aj po tých krajoch, to zistenie, ale ja tu mám, že 19% nejakým spôsobom, ešte okrem teda faktora viera, náboženská stránka výchovy, hej, že v zmysle, že jednoducho, ja neviem, že verím, že Boh mi pomôže, povedzme, tam mohla byť formulácia, alebo že jednoducho, že už keď mi to aj nejde, ale však už to nejak nechám na Pána Boha, alebo akýmkoľvek spôsobom, akékoľvek tvároslovie. No, 19,6% v tej základnej celoslovenskej vzorke. Bolo by to možno aj v tých krajoch, kde to bolo najviac. No, tak... Asi smerom k tomu východu, ako také religióznejšie, asi tam mi to tak vychádza. Hej. No, to úplne vyletel. Žilinský a Prešovský kraj. Košický asi ešte najviac. Prosím. Súvisí to aj s môjim príbehom.
venoval som sa teda normálne ako kaplán, vysvietený novokňaz, aj teda cez náboženstvo, mali sme na území naše farnosti aj nejaké aj základné školy, ale aj stredné, internátne školy a tak ďalej. No a tam som prišiel na jednu vec, že jednak teda u nás teda treba povedať, že to náboženstvo ešte je v osnovách a tie prvý rok alebo dva aj na strednej škole, že teda normálne korektne, tak ako niekto si zvolí etiku a kto si zvolí náboženstvo, to znamená, som normálny pedagog na strednej škole, ktorý teda vyučuje náboženstvo. No a tam sme, okrem teda normálneho tohto vyučovania náboženstva, tak akože boli príležitosti, kedy teda ísť niekam do hôr alebo zahrať si ten basketbal. A tam po takej hre napríklad sa oni opýtali také veci, ktoré by sa neopýtali človeka, povedzme, v reverende alebo na nejakej takej oficiálnej báze. No a tak nie, ja som taký analytický typ. No a zistil som to, že je niekto teda piercingovaný grázel a správa sa ako, že toto nie je komplexná informácia, že pod tým je niečo. A teraz, čo je pod tým, hej? No a potom som teda zo zdravotných dôvodov bol niekoľko rokov mimo pastorácie a začal som študovať, ako teda východisko, ako využiť čas a tak ďalej, aj tú rekonvalescenciu a tak ďalej. No a túto tému som si zvolil sám, možno práve z týchto pohnutok, no a potom, keď aj vlastne ja som si sám tak nejak začal uvedomovať, no a paradoxne, keďže som bol v tom takom domácom liečení, tak by som povedal, že tak aj recipročne, aj vzájomne, aj retrospektívne sa, by som povedal, do plnej kvality, až teda vďaka týmto okolnostiam vyrastol ten môj vzťah s môjim vlastným otcom. Áno, áno, áno. No, tak to je dobrá optika, no. Čiže dovolím si tvrdiť, že kdesi na pozadí je to malinko taký autobiografické, no. Dobrá práce. Ďakujem. Veľmi dôležitá, veľmi pekná otázka, ja vám za ňu ďakujem. Táto naša téma a celý tento večer je, by som povedal, taký treťoúrovňový. Pretože nad tým, hej, alebo skôr ako tak nejak začne sa venovať a vychovať, dieťa začne vnímať svojho otca, vníma svoju mamu. To na prvom mieste. A tou najlepšou výchovou je vzájomný harmonický vzťah, teda muža a ženy. Nemusia nič hovoriť. Dieťa cíti, že otco má rád mamu. Toto je také dosť kľúčové, alebo dieťa cíti, že jednoducho mamu niečo trápi v súvislosti teda vzťahové a tak ďalej. Takže toto je to kľúčové. Že samozrejme krízou otcovstva je, že do akej miery tá žena, matka, umožní otcovi, aby bol muž. Že nebude znevažovať jeho autoritu. Že no tak jo, tak když si to táta řekl, tak asi niečo na tom bude, ne? A teraz hej, mali zistí, že aha, tak je na to taký príklad, taký z reality mám. Teraz chlapec zo Spiša telefonuje, je teda v Trenčine študuje a teraz telefonuje domov, že mami, že vlož mi prosím ťa peniaze na účet a došli mi, že tento víkend nepríde, ma mám odpovedať, no môj zlatý, teda nechodíš domov, keď ťa prídeš, tak nepomáhaš nič, že neozveš sa, nezavoláš, neviem, čo s tebou je, jak sa ti darí, čo teda škola a tak ďalej a vždycky voláš len mne, popýtaj pekne otca, hej, že nech ti teda on vloží teda nejaké peniaze na účet a ty už si vám teraz karty vyberieš. A odpoveď syna je, že no dobre, tak to ešte týždeň vydržím. Hej. Že teda ona tá mama, hej, aspoň teda ja skôr mi je bližší ten patriarchát, alebo teda venujem sa špeciálne tej skupine, že ak teda 25% je ten otec a syn a matka a syn, tak 25%, keď rozdielme na poli, tak máme patriarchát, kde je dominantný otec, to je 12,5%, teda osmina z toho základného balíka sveta, hej, a 12,5% je, kde je dominantná žena matka. Možno už od druhej svetovej vojny, že celá tá zabezpečovacia úloha, rola bola na nej a tak ďalej. Ale ja si teraz prihriem polievočku, že tých 12,5% otec a syn, kde je teda dominantný ten otec, ten patriarchát, tak to je tá živná pôda, kde vznikajú tí lídri, tí alfasamci,
ktorí sú kľúčovými postavami vlastne v dejinách spoločnosti. Hej. Ale vždy, vždy, vždy je to kódované, áno, že tou úctou k matke, povedzme, alebo to, že matka rešpektuje tú úlohu a toho otca, a že to tým ich vzájomným vzťahom a kvalitou ich vzájomného vzťahu. Hej, že nie je to niečo izolované, to by jednoducho nefungovalo. Hej, že to je, by som povedal, že to je vitráž, je tu pred nami veľká, ja som vám teraz maličkou handričkou leštil jedno okienko a teraz cez ňu preniká určite viac svetla, ako keby som celou handrou akože to riešil celú vitráž. Ale je to určitý kontext toho úžasného Božieho plánu spásy. Hej, kniha Genesis, a bolo to veľmi dobré. Tak nejak stačí. Takže to je vlastně jednoho evangelického chrámu tady v Praze, který organizuje akce pro jako ty svoje věřící, že vlastně vždycky jede s otcema a jejich synama někam jako do přírody a tam jako ta akce se jmenuje Táto dáš to. Takže ty synové získali důvěru Ja som postrehol kedysi, keď som toto písal, že na Českobudějovicku je víkend pro dospívajících syny s otcema. No a potom tu sa inšpirovali a už niečo paralelne beží teda aj na Slovensku, ale zase ako podľa mňa trh ste otvorili vy. Považujem to za veľmi, veľmi dobré. Ja teraz považujem sa za špecialistu práve tej druhej polovice, to znamená tých nekompletných, hej, rodín, kde už jednoducho ten dospievajúci syn nemá toho otca, alebo ho hľadá, alebo ho jednoducho nahrádza tými všelijakými substitučnými prvkami a kompenzuje si ten nedostatok. Ak ten otec žije, podľa mňa je to veľmi dobré, pretože aj otec Vlado si všimol tú vec, že ten do sklepa utekl otec pred synem. Tak to bolo, nie? V tom záhlaví toho mailu tvojho včerejšího. Čiže na tomto víkendu veľmi, veľmi často aj otcovia si uvedomia, že robili zle. Nielen, že ten syn tak nejak, že nájde si cestu k otcovi, ale aj opačne. A to je teda ešte čašie. No, na Slovensku máme dva modely. Tam samozrejme je limit financie, ale bolo, že na prenajatej chorvátskej jachte nejaké 4 dvojky a kňaz, to znamená, že nejakých, no aby sa zmestili na tú jednu jachtu. A teraz sú tam také prvky, že sú to 4 dní alebo 5 dní sa teda plavia po otvorenom mori. Samozrejme na otvorenom mori už to skúsia teda všetci trošičku, už mimo tých kontrolných zón. Áno. No a je tam napríklad v programe, že nejaký rodinný recept, že každý deň varí iná dvojka otec so synom. A teraz oni vlastne v tých takých elementárnych veciach, ako poumývať palubu a teraz spoločne navariť pre všetkých ostatných, hej, a otec so synom, ktorí si nemohli prísť na meno v tých domácich panelákových podmienkách, a teraz odrazu musia byť tandem. No a takouto suchozemskou verziou je jeden ranč, na ktorý prichádzajú na západnom Slovensku, a je to také výbavné, že istý čas chodia spolu lanom, všade musia ísť spolu, hej, to znamená ešte aj keď jeden sedí na v kadivúdce, na trónu, tak ten syn ho teda čaká vonku, no a potom symbolicky tou iniciáciou je, že ten otec nejaký druhý alebo tretí im to lano prereže. A je tam sústava tiež taký, že niečo si, tuším, chytiť si, kde si tam v lese behajú sliepky, slepice, a teraz si ju chytiť a komplet cez teda to obarenie, odranie si ju potom aj pripraviť, alebo potom tuším uloviť rybu v nejakom rybníku. Také akože do istej miery outdoorové veci, ale práve na toto také lepšie spoznanie a tak ďalej. Že ono, a je to ekvivalent, že syn by mal iniciovať ten rozhovor s otcom a tam vlastne mimovoľne, hej, k týmto stretom, k tým rozhovorom dojde. No a paradoxne, on to má ešte aj do hru. Na tento víkend som nebol, som pozvaný tam prísť pozrieť. Budú dva, jeden teraz v máji a jeden v koncem
koncem srpna. No a paradoxně, já jsem se ale věnoval, že účastníci tohto, nevím, či teda dokonalno na tom možná nazvať, ale teda víkendovky pro otce a syny od čtvrtku do neděle, tak já jsem potom pracoval s ich matkami. Hej, že, a to bylo ještě velmi zaujímavé, že teraz ty ženy, ako to celé vnímali, ako teda čo rozprával syn, čo rozprával otec, a úplně nějaké 3D se z toho vyskladalo. Bylo to velmi zaujímavé, no. Ale skutečně na to a ještě raz se vrátím k tomu, že ta komplexnost toho celého, a já si myslím, že tam, kde nie už každý člověk, každý chlapec, jakože má otca, který na toto, hej, má otca, alebo má otca, který na takéto něco by si nešiel, ale myslím si, že jedna z tých ciest, akože to určite je. Ako považujem tieto projekty za geniálne. No. Myslím, že na stránke spiritualita.sk a tuto som to, tuto citujem to, čo máte tu v českom prostredí, vybrané ukážky z 33. Toto je nějaký autor Ružička. Víkend pro otce a dospívajícího syna. Bylo to v AD speciál, čtvrtletní pro náctileté, kteří chtějí zažít křesťanskou kůži. No a juhočeskí kolegovia majú prvé skúsenosti a ohlasy na víkendovú aktivitu zameranú na spoločne strávený víkend pre dospievajúcich chlapcov veku 14-17 rokov a ich otcov. Takmer pricestovať na túto akciu znamená veľký krok odvahy, tak pre otca ako aj pre syna. Najmä chlapca sprevádza šialená predstava, že s otcom sa bude 3 dni nudiť, že ho nechápe a že čas radšej strávi s kamarátmi. Cieľom tohto víkendu nie je poučovať či teoreticky informovať o všetkých úskalách otcovsko-synovského vzťahu, cieľom je zažiť tento vzťah. My muži sa učíme jeden od druhého, hej, to je nás spomenutá. Chlapec môže dozrieť muža iba s pomocou vzťahov s inými mužmi. Hlavnou náplňou víkendu je túto menej známu vetu zažiť. Pestrý program, horský prírodný terén, zlaňovanie, neopakovateľnosť rituálu prechodu od detstva k dospievaniu a spätná väzba z rozhovoru s účastníkmi hovoria o presvedčení, že spoznali krásu vzťahu otca a syna a spoznali sa vzájomne tak, ako sa doteraz nepoznali. Myslím, že spiritualita.sk na Slovensku, tam už sú potom v tom linky a tuto by to mohlo byť, neviem, podľa mňa cez vyhľadávače internetové, víkend pro otca a syny a tak ďalej. Ještě měl otázku, třeba nějaká literatura k tomu, jestli je nějaká zajímavá knížka, třeba jiná než to, co vy jste napsal. Chybějící otec, chybující syn. Kornál, samozřejmě, Portál, to myslím, vydal. Těch je hodně, jako Portál. Určitě, možná. Potom Richard Rohr, americký františkán, a sa tejto mužskej spiritualite dosť venuje. Možno ten Frank Pittman, čo som hovoril. Neviem, no když tak možná tady vás niečo zaujíma. Veľmi zaujímavé sú aj tie kapitoly z agresológie. Ja som napríklad, som komunikoval s dvoma väzenskými duchovnými, tá väzenská pastorácia, to sú veľmi silné veci. Je Don Juraj Malý, Salesián, v Nápravno-výchovnom ústave Sučanov, kde jednoducho, to sú názdroční odsúdení. Ja teraz s otcov si tam robia úplne humor, až taký sarkastický, ironický a tak ďalej. Ale keď niekto povie niečo na matku, tak sú schopní sa zabiť. Že keď teda, no alebo že skutočne, že úplne rozpadnuté. Mali sme ho aj ako hostia pozvaného v Trenčíne, kde jednoducho taká fakt, že kaskáda, že dôsledok toho, prečo je on teda v tej väznici, je, že sa dostal do toho gengu, alebo že no,
alebo že naozaj nikoho nemá, alebo že pre nikoho nič neznamená, že také, také. A skončí mu trest, tak ide do hypermarketu prvého, ukradne niečo, aby išiel späť. Že bez perspektívy. Naozaj, že. A ten Richard Rohr to tak vysvetľuje, tak obrazne, že to je ale známy príklad, možno ste ho už počuli, že reholná sestra vo väznici, deň matiek, hej, tak rozdávala väzňom pozdravy po hľadnice, že ktorý chcete poslať matke ku dňu matiek. No tak mala málo jednu tú krabicu tých pozdravov, no tak blížil sa deň otcov, no tak si zabezpečila viacej, hej, tak si zabezpečila dve krabice, aby sa to už nezopakovalo s tým, to, čo na deň matiek. No a tie dve krabice sú dodnes v jej pracovni. Nikto teda z tých väzňov o pozdrav otcovi teda nepožiadal. Takže to je jedna z takých kľúčových tých. Opakujem, skôr mi išlo tento večer otvoriť to tomu tajomstvu, že skutočne môže to priniesť vážne, rozsiahle ovocie práve u ľudí, ktorí tento deficit zažili. Ukončit to, prosím, otázku. Jako, že jsem si všiml, že tam na těch slidech jste měl, že jako, máte nějakou jako pozitivu třeba jako té jako dnešní doby, jako třeba na to, že tam bylo jako, že tam jako média, že člověk si pak uvědomuje, že má komunikovat nebo něco takového, nebo jestli nějaké jako, že prostě jako člověk třeba, jak jste říkal, že je prostě odtržený, prostě od, hraje nějak od toho třeba, od toho, si naspojili, že musí pracovat jiné a takhle, že jestli nějaké pozitivum jako té době, jako s tím jsem našel tak optimistického. Myslím si, že tým, že na trhu je všetko, tak strašne veľa možností, akože táto doba poskytuje. Hej, že to znamená, že či ten čas, ktorý spolu trávia, bude či pri športe, či pri horách, hej, že tá možnosť cestovať spolu niekde a tak ďalej. Hej, potom možno to, že rozvíjať sa cez ten šport, že teda ten otec bude toho syna v niečom podporovať, že v čom tak možno, hej, že toto je asi také možno silné. Nevidel by som to iba negatívne, pretože tieto veci si ľudia nikdy neuvedomovali. Jednoducho otec bol taký, aký bol, že vlastne nikto na tom svojom skvalitnení toho svojho otcovstva alebo na objavovaní, hľadaní, nachádzaní tej identity, nikto na tom nikdy nepracoval. Hej, že toto je, by som povedal, otázka posledných 20, 30, 40 rokov. Že jednoducho bolo to tak dané rodovo a nikto sa nad tým nikdy nezamýšľal. Že to taká, že cez tú prízmu, že robiť veci lepšie, že toto by som povedal, že je taký, že alebo tá možnosť skutočne hlbokých opravdivých vzťahov, hej, či medzi kamarátmi, hej, alebo u vás, ja neviem, vo vašom tom hej, ADS, ČVUT, alebo teda VKHčka, čo sú, že tak plnohodnotne vytvárať vzťahy, aby som povedal, tak plnohodnotne vytvárať vzťahy aj v rámci rodiny, alebo že otec už nie je iba autorita, ale by som povedal, môže byť jeden z najlepších priateľov. Že toto si je, napríklad táto rola sa veľmi zmenila za posledné roky, že to je niečo také, že opravdu, že je to jeden skvelý chlap, hej, že na ktorého je spoleh a teraz sa môžeme si to ešte dohľadať aj nejako v nejakej debate, povedzme, alebo že toto kedysi nefungovalo, hej, že otec vie, že môže vyjadriť svoje pocity.
to sa kedysi nesmelo, hej, lebo teda otec bol ten, ktorý si musel držať face a tak ďalej, a teraz tá, bola to iba teda taká výchovno zabezpečovacie a teraz a tam to končilo, žiadny cít, žiadne také, hej, čiže by som povedal, že tak by som povedal, že aj do šírky, aj do hĺbky môže také väčšej ísť tento vzťah dnes.